Zdravím vás, CryptoInvestory, na mojom livestreame. Zdravím všetkých, je nás tu celkovo dosť, zo začiatku som dosť prekvapený. Čiže vítam vás. Dnes som normálne nad tým celkovo rozmýšľal, nad tými hejtami. Ja mám celkovo dnes blbý deň a akurát ráno. Ja som po práci, čiže som bol po nočnej a veľmi dlho som spal, čože u mňa nezvykom. Pustím ešte múziku a už som bol dneska taký, že do frasa nestihol som videa, lebo chcem tie charty rozbehnúť tak, aby to bolo aspoň v nejakú primeranú hodinu, hej, že dajme tomu, že do 10 stihnem jeden, potom dám nejaké správy do druhej, potom dám o 6 alebo o nejakej hodine. Proste chcem to nejako poukladať, čo sa týka tých chartov, hej. Ešte sám neviem, že ako na to, ale nejako sa to snažím rozhádzať a dnes som brutálne spal, hej. Dnes som normálne spal toľko, ešte v živote som nespal. Alebo teda nie, že v živote som nespal, dlho som tak dlho nespal po nočnej, keďže väčšinou prídem o nejakej 6 domov a spím do 10 max po nočnej, ale dnes sa mi podarilo spať do 1. A som bol nervózny z toho, že nestíham žiadne veci. A hneď na to som zapol YouTube a bolo to v prdeli. Alebo teda tie komenty. Hej, máme CryptoDonate, ďakujem, 51 dolárov, ďakujem veľmi pekne, 30 a Cardano, Cardano poteší, ďakujem veľmi pekne za Cardano. Sledujú roky všichni možní i nemožní YouTube a streamery, ale ty si první, u ktorého mne napadlo dať donate. To som veľmi rád, dúfam, že to pomáha, dúfam, že celkovo, ja len, neviem, dneska je ten deň, kedy trafil, hej. Kedy fakt sa trafili. Karol, ďakujem za 200 kaček. Reakcie na tvý dnešný video, kašli na hejtery, si super skvelý, nás učíš a vedeš. Kto tvrdí opak, je blbec. Ďakujem veľmi pekne za tieto komenty. Niekto mi ináč komentoval, že čo sa tých videí týka, že či nevie, že či je to dobré, že robím takéto chart analýzy skrz toho, že ľudia sa tam príliš veľa nenaučia a prakticky tam majú všetko vysvetlené. Čože dobrý pohľad na vec, ale stále je to tak, že ako som rozprával, hej, že stále by ste to mali dodatočne spraviť podľa svojej stratégie. A to je už úplne jedno, že či máme takú istú stratégiu a tie isté indikátory alebo nie. Ale je to veľmi podstatné a nutné, aby keď príde nejaké také video, aby ste si ho skontrolovali sami. Lukáš, ďakujem za 56 kaček 78 centov, máme tady super lidi, kašli na hejtery, budú to decka z TikToku, ktoré nemají rozum, rýchle zbohatnou douč. Som naštvaný, že im to na iných koneň nedelá. Môže to byť aj to. Akože nemusí byť aj to, len proste, neviem. Už normálne sa ani nechcem tým zaoberať. Normálne som nemal chuť ani prísť na livestream. Dneska som nemal chuť na nič totálne. Čiže musím sa nejako cez to preniesť. Hej. Proste mi trafili. Asi mi proste len trafili deň. Hej. Lebo tie hejty sú akože... Nie že bežné. Nie sú bežné. Len aj dosť som rozprával s kamarátom ohľadom toho kanálu, že či to teda rozbehnúť alebo nie. Lebo ako som hovoril, že sú cestičky na to, ako prilákať viac ľudí, hej. Ale myslím si, že taká cesta, ako ja idem, celkovo asi aj mne viac vyhovuje, keďže tu, fakt, že tu stretám x kvantum dobrých, zaujímavých ľudí, ktorí fakt, že sú takí, že akože ja rešpektujem každý jeden názor, rešpektujem to, že keď niekto zainvestuje do Dogecoinu, ak má v tom, alebo investoval do Dogecoinu, ak má v tom jasno, hej. Ak to je za tým, že idem využiť tento brutálny hype a proste keď netrafím ten hype, tak proste sa to stáva, hej. Sa to stane, ale ide s tým úmyslom, že proste má stratégiu predtým, než nakúpi ten Dogecoin. A to veľmi rešpektujem. Čiže, ale zase poslednú dobu fakt, že toto, čo sa deje, hej, zase tu máme nový coin pred veľký tato, mám taký pocit, alebo kto to písal vtedy, čo bol taký hype, alebo začínal byť hype po... čo to bolo? Akita Inu, hej, a teraz je to Shiba Inu, čiže... Hej... A taký istý tento. Čiže to je presne tak, že prichádzajú tu fakt, že ako v roku 2017, hej,
To bola sprostosť ICO, proste všetko malo zmeniť svet. Ja som za progres, určite som za to, aby sa vyvíjal, hej, vyvíjal ten market, ten celkovo kryptomeny. Ale nie takýmto smerom. Dobre. A zdravím všetkých, ktorí ste tu naprišli. Ty nespíš na nočný? Ne. Nedá sa. Nie, ja práve, že mám nočnú na, aj na to, aby som si popozeral nejaké veci. A niekedy je to také, že mimo krypta, niekedy je to krypto. Dobre. Tomino, skús spraviť live formou učenia, napríklad budeš vysvetľovať indikátory a ukazovať, ako sa chovajú na coinoch. Ale ja to robím stále, nie? Či nie? Lebo ja mám taký pocit, že som tie indikátory vysvetlil celkovo dobre, hej? Aj preto idem, preto aj napríklad na tých livestreamoch, aj celkovo, keď rozobráme nejaké coiny, tak stále kliknem na každý jeden indikátor, otvorím ho a prakticky hovorím, že čo a ako. To je už ťažké nejako, hej, neviem, a možno je to veľmi jednoduché pre mňa, hej, vidieť takto indikátory, ako ich ja vidím, ale neviem. Peter Varga, ďakujem za 5 líbier, ďakujem veľmi pekne. Zdarec na Slovensko, díky za to, co deláš a cedari. Ďakujem, Havlis, veľmi pekne, sledujete už od roku 2017. Jozef, ďakujem veľmi pekne. Škoda, že fakt, že ma to mrzí. A ešte aj dnes, hej, som si pozeral nejaké staršie videá, ktoré som točil. A fakt je to také, že normálne ma to zase sa mi vracia tie nervy, že mi vymazali kanál. Lebo ja som fakt chcel ukazovať a pribral som sa na to, že proste príde šialený bullrun. Príde to, že zažijeme Ether na 4... Nechcem konkretizovať, že hej, vtedy som nerozprával, že cena $4,000 alebo $20,000 alebo že či Bitcoin pôjde na $60,000. Ale proste som sa tešil na to, že som robil tie videá a niečo ma aspoň držalo na tom, že... A ešte som aj rozprával v tých videách, že uvidíte, toto budú vynikajúce videá na to, aby som si robil kvázi dobré meno alebo ukazoval ľuďom, že v roku 2018, aké to vyzeralo na totálne celé zlé, hej, že fakt, že tu bola veľmi zlá nálada a proste dementi, hej, dementi mi to vymazali. Alebo teda YouTube mi to zmazal. Podívej se mi na hod, prosím, už mám bug a padá. Ďakujem ti, Lukas, za 23.45. Dobre, pozrieme sa, ale teraz iba ten na hod sa pozrieme a prejdeme naspäť, keďže ešte nechcem ísť na chart. Potom pôjdeme na správy a na chart. Martin, ďakujem za 50 kaček. Robert, ďakujem za 100 kaček. Hatery, go to zero. Haters, go to zero, no. To asi nikdy. Marek, ďakujem za 20 kaček. Dobre, prejdeme, alebo teda pôjdeme sa pozrieť na ten hod. Že čo tam ten hod robí. Ináč Bitcoin je celkovo pohodička zatiaľ. Hod. Na Binance, že. Holochain. Tak podľa mňa on teraz možno zažíva trošičku dump vďaka tomu Bitcoinu. Ale tu na je ďalšia línia supportu. Od ktorej sme sa odrazili raz. Ale zase, pokiaľ bude napredovať, alebo pokiaľ bude pokračovať dump Bitcoinu, tak môže sa pozerať na ďalšiu kumulačku a tá je na hodnote nejakého necelého 1 centa. Čiže určite by som sa na to tak pozeral. Lebo to je zase príležitosť, hej. Možno ani nie 1 cent. Možno, hej, 0,0108. Čiže to je príležitosť, hej, to práve, že ty nechceš vstupovať do coinu, keď robí toto, alebo keď už zaznamenal obrovský progres. Čiže holochain minimálne sa potom môžeš pozerať na tieto zóny rezistencie a ani by som nebral, alebo teda ešte by som dal aj tie vrchné hodnoty, hej. Tých 2 centov a potom vrchná hodnota je 3 centy, hej. Čiže čo sa týka dvojhodinovky, akože, ops, čo sa týka dvojhodinovky, tak tam... Veľmi ťa nepošteším, lebo vyzerá to na ďalší, alebo teda na stály follow-up, hej. Tu je mierny náznak otáčania na dvojhodinovke. Celkovo vychladnutie trošičku medveďov, ale zatiaľ teda je to stále v negatíve. Čo sa týka 45 minútovka sa ešte tiež nezačala otáčať, čiže... Hej, asi teda skôr. Hej, treba určite využiť ten support, ale ak si kumuloval pri týchto hodnotách a máš nakumulované dosť, ako hovoríš, alebo teda, že máš tam nejaký bag,
tak proste si dá ďalšie kumulačky pri týchto hodnotách, keďže hod tu nám má aspoň už pri tej hodnote 0,008 a tu by som mal ešte určite pripravenú nákupku. Určite pripravenú nákupku. Minimálne skrz toho, že tu na je silnejšia hodnota, ktorá ešte nebola, alebo teda bola raz testnutá, hej, tu na týmto weekom smerom dole. Ale to môže byť taká ich silnejšia hodnota. Potom taká ultimátka je až na tých 0,03. Ono, čo sa týka krátkodobej investície, proste niekedy s tým treba počítať. Hej, ja mám to bežne, že a s kamarátom sa stále na to smejeme, že zainvestujeme do niečoho a proste okamžitý mínus. Ale že okamžitý mínus. A pozerám na ten chart 3-4-5 dní, má pekný progres, buď stojí, alebo trošička ide hore a okamžite, keď vstúpime do nejakej pozície, okamžite proste to spadne niekoľko percent. Čiže to je taká normálna vec. SafeMoon skoro 2 milióny hodlerov, oh my god, no nech sa páči. Indikátor super, ktorý používáš na TradingView je z Pro. Indikátor setup, aha, indikátor setup, alebo treba mať Pro verziu. Nie, všetky indikátory sú free. Na schvál som robil takto stratégiu, aby tie indikátory boli všetky free, čiže ty si ich vieš nájsť s tým rozdielom, že ak využívaš free verziu, tak ich nevieš mať všetky, lebo na free verzii vieš použiť iba 3. Čiže teoreticky vieš využiť EMA, ktoré sú veľmi potrebné, Stochastic RSI a VT Cross. To sú prakticky 3, čo vieš iba využiť. Na tej pro verzii už vieš využiť 5, hej, ja mám zatiaľ 4 a sem tam začínam testovať ďalšiu piatu, aby som ju mal prakticky v portfóliu. To áno, vysvetľuješ, áno, veľký táto, vysvetľujem to, ale nováčikovia nevedia, čo signalizuje a preto ich stále odkazujem, nech najprv idú na TradingView nastavenia. Dnes som niekomu písal, alebo teda dnes mi niekto písal, hej, na koment pod YouTube, na presne tie videá, na tie krátke, čo robím, alebo čo som začal robiť, tak mi presne písali, že dosť nechápu, že o čom tam rozprávam a preto som im odkázal práve, že na trading, hej, musia si prejsť tým tradingom, tými nastaveniami, najprv sa musia niečo do toho dostať, hej, že ako fungujú indikátory, ako si nastaviť TradingView, čo a ako kde využívať a až potom, a potom začnú pomaličky chápať, lebo to stále budem robiť dookola, čiže tí ľudia, čo sú tu už dlhšie, oni to budú brať také, že oh my god, zas ide to isté dookola, aby vysvetlil nováčikom a pritom tie nováčikovské videá, alebo tie videá pre nováčikov sú oveľa detailnejšie popísané na TradingView. Ešte teoreticky môžem spraviť, že ultimátne videjko. Len to zás bude masaker dlhé, lebo proste tam je strašne veľa podmienok, hej. Dobre. BTC, pohodička, jasné. Tak nie, pohodička, zatiaľ sa drží na dobrých hodnotách, čiže zatiaľ tam, hej, ono, trošičku menší výkyv na Bitcoine a už je proste z toho katastrofa, aspoň teda veľa ľudí to tak berie. Dobre, niekto písal aj na IT poplatky, no IT poplatky sú v takej úplnej prdeli zas vďaka Akita Inu, či Shiba Inu, či čo to zas je. Dobrá, zrovna som nakúpil Injective Protocol, snad to bude aspoň 10%. No, ja sa chcem dneska pozrieť na Injective a takisto aj na, síce ešte nie je ten ich token vonku, ten od Definity, čiže ten ICP, ale ešte nebol zalistovaný, ešte je to zatiaľ také ako Chia mala tie akcie predtým, hej, že to vyšlo. Halvis, ďakujem veľmi pekne za 5,7 dolára, čiže za 10 tisíc satoši. Cením si tvoju prácu, aspoň pár satoši do zbírky. Ďakujem veľmi pekne, mám dotaz. Videl som tvoje video na Helium a dosť mne zaujalo, jak to tam vypadá. Vypadá to úplne na prd a to akože, čo sa týka ich siete, vyzerá to vynikajúco, projekt vyzerá vynikajúco. Čo vyzerá na prd je to, že je potom taký hype po tých mašinkách, ktoré ťažia, že trvá 12 až 20 týždňov, kým ti ich doručia.
Čiže ono, z hľadiska tej kryptomeny, veľká pecka, z hľadiska toho, že keď sa chce zapojiť do projektu, tak si proste trošička počkáš. A dnes sa, a ešte dobre, predtým, než dohovorím tú vetu, Vlách, ďakujem ti veľmi pekne za 100 kaček, zdarec, zdravím ťa na kávičku, ďakujem ti veľmi pekne, dnes nemám kávičku, dnes idem čisto po vode, keďže zajtra mám lekársku prehliadku, zas ráno, zase ďalšie ráno budem vstávať o 6, idem a z toho poraziť, normálne. Ach, nemám rád, keď musím vstávať o 6. A Lukáš Holub, ďakujem ti za 23,43 kaček. Bear market, ty hejtri a spústa bez viercu odstráni. Áno, ale to je ten najväčší problém. A to ma aj naštvalo, že proste prídu tu na, budú hejtovať, budú do mňa bušiť v originál, v ten nepravý deň. Keď bol bear market, nechcem povedať, že ja som to tu držal, lebo veľmi som to tu neudržal, keď sme aj tak spadli na 3000, ale proste som sa snažil robiť videá, aby som upokojoval ľudí, že všetko bude OK, proste len tomu treba nechať čas a to je práve ten priestor na investíciu. Predtým tu skoro nebol nikto, hej, čiže, alebo teda neviem, že koľko ľudí ostalo počas roku 2018-2019 tu na v tomto markete, čo sa YouTube týka. A veľa ľudí odišlo, hej, veľmi populárnych YouTuberov proste tu nebolo, lebo hej, na čo tu byť počas krvácania marketu. Šimon, ďakujem za 2 eurička. Dobre, a ešte jedna vec ohľadom HNTčka, aby som teda nezabudol. Dnes mi niekto písal, už neviem, že kde, mám taký pocit, že na Discord, že či si myslím, že keď príde, alebo teda, že keď príde bear market, že či proste tí ľudia, ktorí majú teraz HNTčko, nepovypínajú svoje zariadenia skres toho, že HNTčko bude na tom zle. Ja si vôbec nemyslím, že takáto vec nastane, a to hlavne skrz toho, že to HNT mining alebo minting, tak je v tom dobrý, že vám to nežerie vôbec energiu. Čiže to je jedno, čo príde, to je jedno, či cena padá alebo nepadá, lebo ja napríklad vôbec nekontrolujem HNTčko, ale že vôbec, dokonca ani nekontrolujem aplikáciu, hej, sem tam mi niekto napíše, že boli také odmeny, čekni to. Čiže ja to vôbec nekontrolujem a to je hlavne skrz toho, že mi to vôbec nežerie elektrinu. Nerobí to žiadny hluk, neviem o tom, že to mám doma, čiže nemyslím si, že počas bear marketu by niekto si povedal, dobre, tak vypnem to zariadenie, lebo na čo? Hej? Čiže skôr si myslím, že to má presne opačný efekt. Marek, ďakujem za 20 kasek za ďalšiu hrušku. Ináč tá hruška vyzerá, ako keby bola spýtaná mraky, keďže sa tak hýbe. Ďakujem veľmi pekne. Pavel, ďakujem ti za 5 libier. Zdravím teda asi Anglicko. Tome, ja tvoje videá kouknu, potom si to skúsim na iných koinech. Podľa mňa sa to dá nejlíp naučiť práve preklikaním. Presne. Lebo to je, presne je to tak, že pre mňa je to, alebo teda možno sa to zdá, že to je jednoduché, hej. Pre mňa je to už asi trošička jednoduchšie, skrz toho, že ja som si vytrolil tú stratégiu, hej. Snažil som sa ju mať tak nastavenú, že jednak aby ja som to veľmi rýchlo chápal, aby som si nekomplikoval život proste, že prídem, sadnem, chcem vidieť 3-4 indikátory a aby neboli úplne off, hej, že nie, že jeden týždeň funguje, lebo veľa indikátorov je takých, že raz mesiac sa dá doladiť niečo na tom indikátori, potom mesiac mu to veľmi nejde, ale tie indikátory, čo ja som si nastavil, tak zdá sa, že teda fungujú aj počas dumpu, aj počas pumpu, čiže alebo počas toho dobrého obdobia, aj zlého obdobia, čiže preto mi práve vyhovujú. A chcel som, aby to bolo veľmi jednoduché aj pre mňa, aj pre všetkých. Ale predsa si každý tým musí prejsť, hej, musíte si odskúšať, a to je jedno, že akú stratégiu využívate, možno moja, lebo to je presne tak, ako, čo ja viem, v pokri, hej, keďže to mám rád takto prirovnávať, niekto rád skúša blafovať, hej, niekto proste blafer nie je, niekto je taký, že proste stále bude betovať a stále bude betovať vtedy, keď je tá ruka proste má na istotu, niekto bude proste blafovať a blafovať a blafovať a niekto si nájde niečo v strede a to je presne pri tej stratégii, hej, že napríklad ja by som možno nebol dobrý hodler, hej, ja akože čo sa týka pokru, hej, že proste držať si karty a v kuse čakať, čiže skôr možno niečo medzi tým, že zariskovať, niekedy neriskovať, čiže presne je to aj s trading stratégiou, že každý si musí nájsť tú svoju stratégiu a preto si musíte skúšať tie indikátory, hej.
A najlepšie je začať jedným, proste pochopiť ten jeden, pridať druhý, pridať tretí, potom to skúšať na iných coinoch a skúšať to možno aj na tradičnom markete, proste aby ste videli tie veci a keď vám niečo nevyjde, tak spätne pozerať, hej, že čo vlastne, prečo to tam nevyšlo, kvôli čomu som si myslel, že to teda pôjde a možno vám ukáže ten, hej, že ten tretí dodatočný indikátor ADX vám ukáže, že aha, vtedy tá červená čiara bola oveľa vyššie, čiže medvede boli pod kontrolou nad tým daným marketom, to otočenie bíkov, hej, tá zelená krivka vôbec nenasmerovala smerom hore, čiže tam ten sentiment bol veľmi slabý, čiže asi takto. B-Wolf, ahoj, sem tu zase po dlhšej doby. No B-Wolf, zdravím ťa, konečne B-Wolfman si tu na, ale už aj minulo som ťa tu videl, mám taký pocit. Čiže zdravím. Hejterom prostredný palec. Nie, hejteri, proste nech idú preč, hej. Nie, len ja neviem, dneska fakt, že dneska mi proste trafili. Originál mi brnkli na nervy. A normálne som, a najviac ma hnevá to, že som proste sedel za tým kompom, išiel som spraviť video, lebo boli celkovo dobré správy, hej, akože nebol som nejako extrémne naladený, ale proste normálne som to nevedel pustiť z hlavy, keďže som mal, ja väčšinou mám tak, že sadnem za počítač, nastavím si správy, poviem si v hlave, aha, dobre, toto je, odtiaľ odštartujem, potom ide Bitcoin, Ether, altcoiny a nejako to završím. Ale dnes proste to bolo také, že Bitcoin, vyjadrím sa k tomu, nevyjadrím sa k tomu. Normálne ma to stále štvalo a na 3-krát som púšťal štart. Čože ja mám väčšinou také, že štart idem, skončím, hotovo, nestrihám, pustím to tam vybavené. A dnes to bolo také, že katastrofa. Dobre, kde si zohnal Antminer? Kde som zohnal Antminer? Ktorý Antminer? Ja nemám Antminer. Romane. Alebo teda, ak sa pýtaš mňa. Dobre. Prosím, podívej sa na... Áno, na SXP chcem sa pozrieť, lebo vyzerá to tam. Alebo teda, aspoň čo som pozeral čar minule, tak to vyzeralo veľmi chutne. Ale o chvíľku na správy a tak. Dneska nebudú dlhé správy. Nebol som tu od začiatku. Ray, to nevadí. Ray, to ináč, ty si dával mi komenty dnes na Twitter. Neviem, že či, alebo máš tam Ray, pomlčka, subject. A neviem, že či ťa mám že či si to ty, alebo nie. Aby som vedel, že či si to, akože nerobí to žiadny rozdiel, hej. Len som videl, že si tam komentoval. Aby som si vás vedel zaradiť, lebo na každej platforme niektorí ľudia máte aj Tizian úplne iná, sa volá inú fotku, má na rôznych iných médiách, čiže ja to potom preto ja mám všade to jedno, aby ste ma poznali, že som to ja. Och, nevypol som si upozornenia, čiže dúfam, že to tu nebude pípať. Dobre, ja si to vypnem. Keď myslíš HNT, tak ja som bol veľmi skoro v tom projekte, alebo skôr v tom projekte, ja som sa zapájal do, som bol aktívny aj na ich médiách a potom som spravil aj video, zaradil som sa do súťaže, dal som vedieť našim ľuďom, alebo teda našej komunite, že tam bola súťaž o zariadenia a jeden z vás, už si nepamätám, že kto, ale jeden z vás to vyhral a ja som vďaka tomu mal veľký discount, hej, keďže som ich tam potom pušoval, že ty vole, ja som nevyhral, ale naša komunita vyhrala, tu je moje video, blablabla, a dali mi discount a poslali mi to zariadenie, to ich HNT, čo prakticky už nevyrábajú, hej. Alebo teda, neviem, že prečo ho prestali vyrábať, keďže si myslím, že veľa ľudí by to dalo. Presne, dobre, to si ty, dobre, super. Banka FIO mi blokla kartu, lebo som ju pridal na FTX. Wow, ty vole. A pre nich to bola riziková transakcia. Ty vole. Jakub, no to je presne to, že proste banka nedovolí tebe robiť transakcie, aké ty chceš. A preto, to je jeden z tých dôvodov, prečo ja som tu na kryptomarkete, kedy tiež mi bola veľmi podobná vec, kedy mi prišli peniaze, na ktoré som makal na Cypre, hej, mi prišli vďaka tomu, že tam prišla tá, neviem, že ako, či
nebola to cyperská kríza, ale proste tá kríza v roku 2008 vyvrcholila práve na Cypre tak, že banky zakázali výber. Hej. Nevedel si tam vybrať si väčšiu sumu než 200 cyperských líbier. Čiže na účte mi to sedelo len tak, ja som musel odísť, keďže som začal študovať na vysokej škole. A keď mi poslali peniaze na môj účet z Cypru, hej, tak vtedy bol Cyprus braný ako, neviem, proste to zle brali vtedy. A tiež mi boli bloknuté peniaze za to a bol som pod vyšetrovaním, lebo mi prišla čudná transakcia. A preto som si povedal vtedy, že uf, ty vole, tak toto je v prdeli totálne. Lebo je to... Sú to naše peniaze, naše, čo zarobíme. Ja napríklad, keby to nebolo, neviem, či je to v vyhľaške, ale tak asi je, keďže každá jedna práca, čo vykonávame, musí ísť na, ak je to na nejakú zmluvu, musí ísť na bankový účet. Hej, že už žiadny cash, a toto je tá najväčšia katastrofa, hej, keď my strácame nohu, pôdu pod svojimi nohami, hej, čo sa týka slobody. Keďže je to, myslím si, že by to mala byť naša slobodná vec, hej, že kde utratíme svoje peniaze. A nech si to kontrolujú, ja nemám problém s tým, nech sú špionážne tieto a nech si hľadajú, že kde utracame. Mne to je úplne jedno, lebo 99% alebo 99,9% alebo 99% ľudí proste má na saláme niečo zlé robiť, hej, nebudeme podporovať. Nejdem tu ani povedať čo, lebo ešte ma náhodou bloknú, hej. Čiže... Tak, hejteri, koukať na BitBoy. Áno, nech sa páči, to je vynikajúci kanál, kde si môžete vybúriť svoje vecičky. Dobre, Marek, ďakujem za 50-kaček, 50-ka do prasátka. To je dobré, 50-ka do prasátka v kryptu. Hejterom prostredný palec. Jeď dál, si borec, ser na ovce, co sú mimo túhle realitu. Kick to the moon. No... Môžeme sa pozrieť aj na kick. Dobre. Hej, mňa hlavne štve to, že prakticky bol som v takej nálade, že dnes som chcel stihnúť ďalšie dve videjka, ináč dajte mi vedieť, lebo nejako by som asi zmenil ten thumbnail, lebo pripadá mi mega kriklavý, čože ja nie som zvyknutý na také kriklavé veci, aj keď mám teraz toto tričko, zbožňujem, lebo je fakt, že je mega dobré, akože čo sa na tele týka. Čiže dajte mi vedieť, že či to neupravím. Ja som rozmýšľal, že ja mám to také tmavo modré pozadie, keď robím normálne videá s bielými kruhmi, tam, že deje logo. Tak rozmýšľam, že by som to len prehodil, že by som mal bielšie pozadie s modrými detailami a s takoutou tmavšou, lebo tam tá krikľava je asi dosť brutálna. Čiže telkom Price, hodne pekný pump. Áno, nerozumiem, že čo, musím nájsť nejaké správy, lebo stále som počítal s tým, že Telcoin len skrz toho pumpujú, že boli pridaní, alebo teda, že ich pridali na ten QuickSwap, hej, čo je, že Matic Swap Exchange, alebo teda Matic Uniswap, kvázi. A vyzerá to tak, že to tak nebude, lebo ten pump kvôli tej veci, alebo kvôli tomu, že tam boli zalistovaní a kvôli tomu, že tam vzrástli objemy, tak to už by dávno bolo v pase. Čiže neviem, že čo je tam za tým, musím sa na to pozrieť. Očakávaš test weekly, 21 weekly, BTC? Pozriem sa, lebo ani neviem už na akej hodnote je. Peniaze, čo máš v banke, nie sú tvoje peniaze. Pravda, Ray, to je čistá pravda. Adrian, Tomino... Názor na Luna. Dnes som pozeral video s Elliotom, akože začínajú rozmýšľať, že dám do toho nejakú korunku. Luna je vynikajúci projekt. Fakt, že čo sa týka transakcií, veľká, ale že veľká pecka. Hej, čiže nemyslím si, že to je zlá forma investície. Určite lepšie ako do nejakých psíkov. Alebo teda, čo sa toho týka, že progresu, alebo toho, že čo tam môže nastať, určite lepšia vec. Čo sa týka toho, že čo viac zarobí percent, no zatiaľ to teda vyzerá tak, že Memecoin držia kompletne celý market, čo sa gainov týka. Nech žije Česko-Slovensko. Tak je. Ináč minule ma niekto nalákal na UFCčko po livestreame. Som to sledoval toho Kleina, alebo ráno som čakal na toho Kleina a... Škoda, že nešiel svoje.
ať to moc nesvíti, tmavé je príjemnejšie, áno, presne. Ja som to len narýchlo, vtedy som nemal, nemal som nápad na farbu, ale teraz, jak to vidím, to proste tam svieti, až ma to sere. Mňa osobne to sere, čiže prejdeme na nejaké iné farby. Dnes som to chcel spraviť, no len proste nebola dnes nalada. Bitcoin to the Earth Core, no nech sa páči. Dobre, teraz celkom pekne padá ten BTC. Dnes dobrý deň, aha, Hamaka. Dnes dobrý deň, mohol by som vás poprosiť o Chainlink. Áno, ale to bude až po správach, nech to má nejak, aspoň nejaké poradie, aj keď ja veľmi nie som na porade. Čiže potom určite prejdeme na nejaké coiny. Dobre, ideme na správy, lebo 33 minút a nechcem tu byť príliš dlho. Slovenské banky bonzujú finančnej správe a tá blokuje účty. No, to môže byť tiež pravda. Ale ja neviem. Celé je to zle, hej. Celé je to najhoršie, že proste ti obmedzia transakciu, lebo oni si niečo myslia. No, díky moc. Dobre. Poďme na správy. Ešte hudbu musím vypnúť, lebo to stále zabudnem. Potom mi nezabudnite pripomenúť, že mám zapnúť hudbu, lebo to tiež určite zabudnem. Dobrý song, tak ho dám od začiatku a potom ho pustím zas. Dobre. Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopár správach a novinkách. Toto je záznam z livestreamu, čiže tie veci, čo sa MarketCapu týka, aj čo sa TradingView týka, tak môžu byť úplne, ale že úplne niekde inde. Čo sa týka marketu, market nám sedí na hodnote 2,5 bilióna dolárov, BTC dominancia 42% presne. ETH poplatky dokonca ani nevieme, lebo proste tá Akita Inu zabíja kompletne. ETH je dobre, už to zatiaľ teda trošička padlo, ale aj tak tie poplatky sú obrovské, čiže stále ďalšia možno príležitosť pre Binance Smart Chain. Dúfajme, že teda viac pre Solanu a pre ostatné iné projekty, že vraj sa začne lámať chlieb už konečne aj na kúsame, čo sa týka parachainov, ale zatiaľ to teda ešte nie je potvrdená správa, čiže nejako to dohľadám a v ďalších správach sa o tom môžeme porozprávať. Dogecoin najväčším lúzrom práve z top 10. Dobre, čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak tu máme Pirate Chain, čiže veľký záujem práve o privacy, vynikajúca vec, Telcoin ďalších, hej, 23% celkovo za týždeň, 350%, Leo Token, SafeMoon, zase ďalší nový sentiment sa nám tu vzniká, SafeMoon a ostatné coiny sa hrabú smerom hore, dokonca SafeMoon 38. miesto, no dobre. Dobre, čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Bitcoin, Diamond, Dogecoin, Ontology, Phantom, Sushi, VeChain, Terra Network, Chili's má perfektnú správu, Holo a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme sa teda pozrieť na market, aj napriek tomu, že nám Holo padá, Holo asi teda padá vďaka tomu, že Bitcoin sa nám ťaha smerom dole, zatiaľ tu máme nádherný signál, dokonca už aj na 12 hodinovke, potvrdený Stochastic RSI, prvé potvrdenie, čiže jednoznačný cross smerom dole, máme tu možno nejaký serióznejší dump, aspoň teda zatiaľ to tak vyzerá na 12 hodinovke potvrdené a ešte čo sa týka ADX, tu na to bude veľmi teraz dôležité, že či nastane cross alebo takéto odrazenie. Takéto odrazenie, ako bolo tu na, že tá zelená čiara sa odrazila od tej červenej, tak to môže znamenať celkovo pekný push smerom hore naspäť, ak nastane presne tá istá vec, čo nastala tu na. Ak nastane cross, tak to nemusí byť veľmi dobre. Dobre, čo sa týka sentimentu, tak tu nás môžete všimnúť, že zatiaľ teda vôbec, ale že vôbec žiadny ani bíci, ani medvede nemajú zatiaľ na 12 hodinovke vôbec žiadnu energiu, keďže takýto cross alebo takéto odrazenie alebo cross by mal reprezentovať fakt takýto obrovský nárast toho sentimentu alebo tej sily toho daného pohybu. Čiže zatiaľ to vyzerá celkovo tak, že na 12 hodinovke, takisto 4 hodinovka negatívnejšia a veľmi nepekný odraz, čo sa 4 hodinovky týka práve pri týchto bodoch. Takisto tu máme aj ADX, ktorý tiež, hej, zatiaľ Bitcoin, akože je možno v nejakom menšom šorte, alebo dal by sa menšie vyšortovať, alebo troška vyšortovať, ale hej, je to v takom leveli, že ani veľký plus na short, ani veľký mínus. Skôr by som sa pozeral na long nad touto hodnotou a celkovo neviem, či som o tom rozprával, ale mám taký pocit, že som o tom
tom rozprával, že pre mňa zatiaľ teda Bitcoin je v no trading zóne a to je hlavne skrz toho, že ja využívam veľmi malú páku alebo menšiu páku a pre mňa sa neoplatí tu na v tejto menšej range obchodovať. Hej. Čiže ja, ako viete, do shortu príliš veľmi sa nehrnem, hlavne skrz toho, že sme v bull markete ešte stále, čiže pre mňa je short veľké no-no, pokiaľ neprídu nejaké obrovské masívne pohyby, ktoré dokážem vychytať napríklad ako to bolo tuna, alebo po prekonaní nejakej veľmi signifikantnej rezistenčnej úrovni, ktorá je zatiaľ teda na 51 a je podporovaná aj touto líniou tej 49. Hej, čiže zatiaľ, čo sa shortu týka, nie, ja by som bol veľmi rád, ináč keby sme padli možno na tieto hodnoty 49 tisíc a tu si s veľkou, ale že s veľkou radosťou vychutnám long, keďže fakt, že čakám na ten long, alebo chcel by som si ju zalongovať. Bitcoin len proste potrebujem väčšiu korekciu, čiže zatiaľ hej, vyzerá tak, že stiahneme kompletne celý market, keďže sa nám market krásne začervenal, ale čo sa negatívnejšie veci, ďalšie negatívnejšie veci týka, tak proste žiadne volume ani pri shortoch, ani pri longoch, proste potrebujeme fakt, že veľké volume. Dobre, ideme teda na správy. Toto je jeden vynikajúci článok, ktorý mi bol poskytnutý na Discorde od btctip.cz. Je napísaný po česky, napísal ho Jaromír Tesaž. Ja som si ho dnes prečítal, aby som sa ukľudnil. Čo je to Bitcoin maximalizmus a prečo a proč do Satošiho odkazu nepatrí. Veľmi, ale že veľmi dobrý post, veľmi dobrý článok. Nebudem to tu na rozprávať skrz toho, že ja si myslím, že určite, ale že určite by ste si to mali prečítať sami. Je tam fakt, že zopár takých dobrých, veľmi dobrých výpichov toho, že ako by to vyzeralo a ako by sa možno cítil práve ten Satoshi. Celkovo tu je dosť popísané o Bitcoine a o tom, že aký progres zažíva celkovo každá jedna technológia a že práve ten Bitcoin maximalizmus nie je to, nesúhlasí s tým, že možno ako si to, ako to mal na mysli práve Satoshi. Fakt vám odporúčam to dané, ten daný post. Ja som často aj o tom veľa rozprával, že myslím si, že presne práve tento článok s tým súhlasí, že nemali by sme hejtovať rôzne projekty, určite by sme mali byť najväčší hejteri svojho vlastného portfólia. Čiže ak investujete do nejakých altcoinov, na svoje hlavné gro portfólio hľadať čo najnegatívnejšie veci, aby ste videli hlavne tie negatíva, lebo tých pozitív viete nájsť na rôzny projekt veľmi ľahko a veľmi rýchlo a hlavne keď ten sentiment prichádza pre ten daný coin. Čiže veľmi súhlasím s tým daným postom. Stále je to plus minus. Hej. Ja si myslím, alebo ja si nemyslím, že Bitcoin je zastaralý, keďže tu na sa, alebo teda on píše, že tu viacerí si myslia, že Bitcoin celkovo white paper aj technológia je veľmi zastaralá. Ja si to veľmi nemyslím, že je zastaralá. Myslím si, že každý jeden kryptoprojekt, ktorý je tu aj starší, má tu svoje miesto v markete, a teda minimálne Bitcoin. Veľa, a hej, aj zlato napríklad. Zlato proste sa už nevyužíva, alebo sú už oveľa lepšie kovy, čo sa týka toho, že zlato do nejakej industrie, alebo do, že sa využíva, čo ja viem, niekde sa využívalo zlato, neviem, že kde teraz, ale viem, že normálne v industrii svete sa využívalo zlato a tiež proste ľudia od toho upustili, alebo tie spoločnosti od toho upustili nielen kvôli cene, ale aj kvôli tomu, že sú tu oveľa lepšie materiály, poskytujú alebo a poskytujú lepšie veci, ako poskytovalo zlato. Čiže myslím si, že Bitcoin tu určite je ten najlepší stavebný kameň, ktorý by ste mali mať, ale čo sa týka maximalizmu alebo hejtovania rôznych iných projektov, myslím si, že by sme mali byť trošičku otvorení tej veci a hlavne keď si všimnete aj mimo krypta, hej, ako tie technológie celkovo napredujú, hej, od telefónu, ktorý mal kábel, hej, a ktorý bol položený na jednom mieste, doma sme sa posunuli až k telefónom a posúvame sa ďalej a ďalej. Dobre, čo sa ďalších vecí týka, tak prichádza takýto článok, že tento bull run vôbec, ale že vôbec nemusí skončiť a že tento bull run môže vyzerať úplne, ale že úplne inak. Dajte mi vedieť vy v
komentoch a aj v čate, keď skončíme toto videjko alebo tieto správy, čo si vy o tom myslíte? Môže nastať taká vec, že vôbec nenastane žiadny bear market, že nenastane také úplne šialenstvo, ako nastalo v roku 2017, že nedampneme takých šialených 60%, ale že to budú normálne prirodzené korekcie, možno nejakých 30 až 40%, čož 40% korekcia to je už trošičku tak na hrane, ale stále je to len korekcia. Rozpráva o tom Alex Moskovský, ktorý sa stáva väčšou a veľmi populárnou osobnosťou na Twitteri, a on sa práve obracia hlavne skrz toho, že začínajú byť stále väčšie a väčšie prílevy stablecoinov na burzi, čož môže reprezentovať, že ľudia tam proste hodlujú tie coiny, aby počas ďalšieho dipu veľmi rýchlo nakúpili coiny, keďže to sú prílevy nových stablecoinov, nie tých, že ľudia predávajú svoje portfólio a čakajú na nejaký bear market. Čiže toto môže byť správa. A prečo si ja myslím, že tu na je to také, že nikto vám nepovie áno, alebo teda ja vám určite nepoviem, že je to tak, je to presne tak, ako si myslí Alex Moskovský, alebo Lex Moskovský, alebo to bude tak, že zažijeme nejaký dip, alebo nezažijeme dip. Ale môžem to prirovnať k jednej veci. Hej. Bitcoin celkovo zažil svoj obrovský dump v roku 2017, kedy sme určite, ako všetci viete, tí, čo ste tu boli, aj čo ste tu neboli, kedy sme dumpli nejakých 80%, alebo okolo 80%. Poznáme jeden taký market, veľmi podobný market, ktorý je tiež technologický market, alebo teda nastalo nejaké boom a šialenstvo, takisto ako nastalo prvé také obrovské masívne šialenstvo v roku 2017, kedy tu už bolo stále viac ľudí, stále viac o tom markete a o tých coinoch vedelo ľudí, čiže veľmi podobný market bol práve dotcom bubble. Tu nás si o tom môžete trošička prečítať, čisto iba na referenciu. Viem, že Wikipedia nie je asi tá najstránka, ale proste tu napopisujú o dotcom bubble. Ja vám to ukážem na jednom čarte, a to je práve chart Amazonu. Viete si skontrolovať aj Microsoft a ostatné iné technologické spoločnosti, ktoré mali najväčší podiel na tom obrovskom výbuchu, a potom bolo to, že hej, spustenie internetu, alebo teda rozmach internetu, a každý, kto si dal .com, preto sa to volá dotcom bubble, tak proste tie akcie lietali ako blázon. Ale tu sú napríklad spoločnosti, ktoré fakt, že mali svoj technologický progres. Fakt, že to bolo vybudované na niečom. Nebolo to tak, vtedy napríklad dnes máme shitcoiny, dnes sa rozpráva o rôznych shitcoinoch, dnes sa rozpráva o nových coinoch, napríklad rôznych psích coinoch, ktoré prídu na tento market a zažijú bez nejakej logiky, zažijú stovky, tisícky percent do plusu, a vtedy to bolo tiež tak, že pet, konkrétne jeden online obchod pet, čiže tiež pre psov alebo pre zvieratá predávali nejaké veci. Odkedy si zmenili potom, alebo teda dali si koncovku na internetovej stránke pet.com, ich akcie vystrelili do úplných šialených výšin, aj keď s technologickým progresom, alebo žiadne veci sa tam proste nezmenili. A tu nás si môžete vypichnúť práve tie dobré spoločnosti, ktoré fakt, že vtedy zažili ten technologický boom a prakticky vďaka tomu dotcom bubble boli zabrzdený ich progres. To isté môžeme povedať o Bitcoine, to isté môžeme povedať o Ether v roku 2017 a o X Quantum ďalších projektov, ktoré fakt, že budujú, snažia sa prísť novými implementáciami blockchain technológie. Čiže Amazon v roku 2000, keďže v roku 2000 nastal takýto obrovský dump, alebo teda pád, dúfam, že TradingView nebude tu špatiť. Čiže tu nás si dáme takú tú vertikálu, aby sme teda videli, že toto je práve dotcom bubble. Dáme si comment dotcom bublina, aby to teda bolo vidno. A všimnete si, že obrovský, obrovský prepad, hej. Počas dotcom bubble tie akcie Amazonu sa vyšprhali zhruba niekde až na hodnoty 110 dolárov za akciu, to bol ich top. Dokázali prepadnúť až šialených 94%. A teraz sa pozrite na to obdobie, na akých hodnotách sú. Ops, monthly, to je asi príliš veľmi veľa. Čiže tu na je dotcom bubble. A tu na je top toho marketu práve teraz. Čiže oni od toho dna, čož Bitcoin má práve dno nejakých, mal práve nejakých 3000 dolárov,
Amazon odvtedy zarobil nejakých slušných, pekných 28,555%. Čiže a odvtedy proste neprišiel nejaký dramatický, obrovský kráž, hej, že by to znamenalo nejakých, čo ja viem, 90%, hej. Taký ten bežný crash toho marketu, aj to sa počíta, alebo teda môžeme hovoriť o crashi v novembri roku 2018, to bol prakticky ten väčší crash na Amazone, ale prakticky odvtedy, hej, zažívali nejaké menšie korekcie toho daného marketu a popri tom, keď spravili obrovské percentá, tak si môžete všimnúť, hej, 30%, 30%, 36%, čiže to isté a veľmi podobne vyzerá práve Bitcoin chart. Čiže ja by som preto aj nehovoril o tom, že či to môže byť alebo nemôže byť. Jasné, že určite korekcia by nám pomohla, 30% na korekcia, následný progres smerom hore, len toto je príliš zatiaľ teda strmé. Čiže nemusí byť tento článok príliš ďaleko od pravdy. Či sa na to spolieham? Nie. Treba byť pripravený na nejaký bear market, treba byť pripravený na nejakú väčšiu korekciu a to hlavne skrz jedného dôvodu, že je lepšie byť pripravený ako prekvapený. Hej, ak vás prekvapí bear market, tak ste si nespravili nejako dobre svoju domácu úlohu. Ak nás neprekvapí bear market a vieme sa ako zachovať v bear markete a vieme sa na neho pripraviť a tešiť sa z neho, keďže bear market nám prinesie možnosti, aké v tomto markete ťažko budeme zažívať a to sú oveľa lepšie nákupky skrz toho, že tento market, ako si môžete všimnúť celkovo globálne, ako rastie dopyt po blockchain technológii a aj po rôznych kryptomenách je stále obrovský. Dobre, ďalší článok vynikajúci, hej, Strong Hands, tie nakupujú alebo kumulujú práve Bitcoin, informuje o tom Willy Wu, čiže tu nás sú zo pár tých on-chain dát, určite vám všetko odporúčam si prečítať a dočítať tie dané informácie, to je veľmi jasné, keďže market prakticky teraz zažíva také bláznostvo a šialenstvo, neviem, či sú to nutne len noví ľudia, ale veľa nových ľudí prichádza skrz Dogecoin manie, Dogecoin šialenstvo a potom hádže svoje peniaze do SafeMoonu, do Akita Inu, Shiba Inu a všetkých iných Inu, len nie do tej podstatnej veci, čo by malo tvoriť gro portfólia. Včera mi kamarát, alebo teda ja sa stále na neho odvolám a on potom sa zo mňa smeje, že som mu aspoň mohol povedať, že budem o ňom rozprávať, tak mi hovoril to, že mal by som nájsť pre neho nejaký úplne šialený coin, prečo som mu nepovedal, že má zainvestovať do toho a do toho. Konkrétne sme sa bavili o Matiku, keď to vystrelilo a som mu povedal, že už keď chcel taký vynikajúci tip, tak som mu v roku 2017 dával tipy na to, aby nakúpil Bitcoin a Ether. Tak uznal a povedal, že áno, no tak s tým si ma dostal. Lebo tiež v roku 2017 tu bolo úplne, že všetko najlepšie, len nie tie veľké coiny. Čiže takto by ste to mali brať skrz toho, že my sa pozeráme na dlhodobú investíciu, nie na nejaký quick buck. Quick buck by bol veľmi pekný, ale nie je to udržateľné, dlhodobo udržateľné. Respektíve nepoznám nikoho, kto by z toho žil a vyžil. Dobre, celkovo vidíme, že aj veľryby proste tie majú stále záujem na to, aby dokúpili dip. A prichádzajú ešte ďalšie správy, teda odbočíme od kumulácie, odbočíme od toho, že veľryby kumulujú a že by ste mali len kumulovať Bitcoin, ale máme tu najväčšieho, najpopulárnejšieho, mám pocit, že quarterbacka, ktorý je v NFL-ku, čiže ďalší veľký človek, Tom Brady, ten prichádza asi na Bitcoin, nepovedal, že či vlastní Bitcoin alebo nie, ale neprekvapilo by ma, keby vlastnil Bitcoin, keďže si dal laserové oči, čiže to znamená, že úplne šialenstvo nastane na tom danom markete a už keď sme pri športovcoch, tak tu na tiež prichádza celkovo dobrá správa. Neviem, či pozeráte tenis, ja mám tenis veľmi rád, čiže Benoit Paire, ten sa vyjadril, že na kryptomenách, alebo teda, že možno prejde na kryptomená a vykašle sa na tenis. Celkovo on nie je starý, ale tak nie je najmladší, čo sa tenisu týka, má 30, neviem koľko rokov má, 35 rokov, je na 33. mieste v tenise, čo sa ATPčka týka a vyjadril sa tak, že by zarobil oveľa viac peňazí, zarobil by oveľa viac peňazí kryptomenami než tenisom, čiže možno tu je presne tá práva vec, na ktorú sa on by mal zamerať, keďže má veľmi, veľmi populárne meno, alebo je veľmi populárna osoba, čo sa týka tenisu. Dobre, ešte potom ďalšie správy vynikajúce prichádzajú, takisto športové správy prichádzajú od Sosio, alebo teda od našej Chili splatky,
platformy a ich aplikácie Socio. Tí sa vyjadrili, alebo teda dali takýto post, že v lete 22 fanúšikov zažije to, čo ešte nikto nezažil a pôjdu na No Camp a môžu si vybrať, že čo vlastne chcú na tom No Campe robiť. Budú to fanúšikovia, ktorí vlastnia práve Barcelona token na Chili's platforme alebo nakúpené cez Chili's platformu. Úplne bláznovstvo. A toto je presne to, keď som robil video na Chili's a celkovo sme sa bavili na livestreamoch o Chili's, že mne tam nepasuje jedna vec. Hej, ja už som o tom často rozprával, čiže tí, čo neviete, pozrite si moje videjko, ale čo sa týka tých toho NFT sektoru alebo toho celkovo fan klubu, toto je vynikajúca vec. Hej, nie je to skôr na kšeft, hej, veľa ľudí to berie ako kšeft, veľa ľudí to berie ako nejaký trade, čo sa týka tých tokenov, ale toto chceme vidieť. Presne toto je to odpútanie toho NFT marketu alebo NFT tokenov s tým, že vám to niečo môže priniesť, ak sa o to zaujímate. Hej, čiže fakt, že super, super vec, ja sa na to veľmi teším, dúfam, že sa nájde nejaký Slovák a Čech medzi týmito 22 ľuďmi, aj keď mám taký pocit, že teraz po tom tokene bude obrovský hype. Poďme ešte na predposlednú správu. Justin Sun, ten by tu proste nechýbal, keby okamžite nedal Elonovi vedieť, že on mu dá dvojnásobok, mám taký pocit, že 50 miliónov dolárov v Dogecoine na to, ak vypustí satelit pre Tron. Proste, hej, je to stále ten istý Justin Sun, musí byť proste na nejakom tope a musí rozhadzovať peniaze kade tade. Ďalej, čo sa týka NFTčok, keď sme boli pre NFTčok, tak tu je spoločnosť IceCap, ktorí sa rozhodli spustiť v Dubaji NFTčka naviazané na diamanty, na fyzické diamanty, na investičné fyzické diamanty prvej triedy, čiže každý jeden diamant, čo si napríklad chcete nakúpiť alebo nakúpite cez túto danú spoločnosť, tak to bude teda aj NFTčko a to vám bude zaručovať to, že je to práve to dané, ten daný diamant. Ak by ste ho potom niekde predávali, tak to viete dôkazom ukázať, že aha, tu nám mám od toho dokonca aj NFT, čože je to zapísané na blockchaine. Čiže toto boli správy na dnes, dúfam, že vás to bavilo. Ja celkovo som nadšený z tých správ, hej. Hlavne teda z toho Socios, to je konečne normálne využitie toho NFT sektora a dúfajme, že také tie skémy proste prestanú nejako fungovať. Ja vám ďakujem za pozornosť, vidíme sa v ďalšom videu, prajem vám pekný deň a večer. Čaute. Dobre. Niekto mi tu dal donate. Jim Star, ďakujem ti za stokáček, Jim Star. Dobre. Shiba nakúpená za 10 tisíc, predám 270 miliónov Shiba tokenov, nech sa páči. Ináč, mne známy hovoril, že vraj niekto nakúpil Dogeho Dogecoina za 80 tisíc korún. Alebo za 80 tisíc, asi teda eur, alebo dolárov. To je úplne jedno, 80 tisíc, aj korún by bolo veľa. Teda ak to porovnáte so svojím, ak to prirovnáte so svojím portfóliom, ku svojmu portfóliu. Dúfajme, že to tak bude, hej. 30-40% dump a potom ďalší progres smerom hore. Aj keď ten progres by nebol úplne šialený, ale keď sa to bude robiť rozumne, hej, že niečo máme už teraz zainvestované a preto ja sa aj napríklad teraz nepozerám na kumuláciu Bitcoinu, ja som vás aj na to upozornil, že proste nebudem kumulovať Bitcoin a to nie skrz toho, že mu neverím, ale proste, že si chcem diverzifikovať portfólio a čím vyššie budem kumulovať Bitcoin, tým prakticky si budem znižovať alebo teda zvyšovať tú svoju kumulačnú cenu. Kdežto niektorí sa pozerajú už teraz na predaj, ja viem, že na predaj ešte vôbec, nad predajom vôbec ešte nerozmýšľam, čiže stopol som jediné to, že prestávam kumulovať, ale nezačal som predávať, čiže je to také, že držím si svoje portfólio a proste čakám, čo sa Bitcoinu týka. Hej, Bitcoin zatiaľ sa vôbec neuvažujem nad tým, aby som predával. A ak nezastihneme, alebo teda ak nevystúpime na nejaké úplne šialené hodnoty a nebudem mať nutnosť predávať Bitcoin, tak proste ho ani nepredám, hej. A keď proste to padne už teraz, hej, nejakých 80%, tak spravím to isté, čo som robil v roku 2018-2019. Počkal som si na to dané dno, nakúpil som to dané dno a som proste čakal a robil videá s tým, že príde lepšie obdobie a to lepšie obdobie prišlo. Alebo teda už sme v ňom vyše roka. Dnes používam slovo extrém furt.
No. V 80-kej som ešte ani nevidel. No, hodluj a možno uvidíš, čiže asi takto. Tome, prosím ťa, jak vypadá AOIZ, ktorý sem obdržal za sledovaní? Nič. Lebo oni s tým tak veľmi pekne vydrbali, že dali... Lebo keď si pozrite moje video, tam nebol testnet. Aspoň teda musím si to ešte čeknúť, aj nechcem rozprávať, že tam nebol testnet, ale viem, že keď som robil výskum na ten daný coin, a mám taký pocit, že aj počas videa, tam... Aha, hudba. Tam počas toho môjho videa nebol testnet a zrazu prešli do testnetu a vyjadrili sa, že alebo teda je to známe, že nedostaneme svoje tokeny za to sledovanie. Alebo nevieme s tým robiť nič. Čiže dosť veľká katastrofa. A tým pádom u mňa stratili tak dôveru, že... Lebo to sa nerobí, hej. Proste mali aspoň vyplatiť ľuďom tie peniaze, alebo teda tie tokeny, lebo koľko ľudí tam... nejaké extrémne množstvo peniazí tam nikto nezarobil. Dobre, sleduje nás zatiaľ 457 ľudí, 225 lajkov. Dnes nebudeme nejako extrémne dlho, keďže fakt, že potrebujem mať trošičku aj pauzu. Neplánuješ urobiť aspoň raz mesačne live stream futures trade na Bybite alebo FTX na sume nezáleží? Neplánoval som to a ani to asi neplánujem skrz toho, že čo tam budeme tradovať, hej? Akože chápem, že čo, ale nedá sa naplánovať livestream takto, že dobre, poďme vytradovať niečo na futures. Lebo, hej, teraz pre mňa osobne ani short, alebo teda short na Bitcoine neprichádza nejako v úvahu, hej? Lebo proste na čo? Ja nebudem si komplikovať život práve teraz v kryptomarkete nejakým menším shortom, keď mi to proste v bear markete nejako nevyhovuje. Alebo v bull markete nevyhovuje shortovať. Čiže, a zase ja čo sa tradu týka, tak proste netradujem to podľa času, hej, že dobre, sadnem si, lebo niekto mi dneska písal, že či sa to tak dá robiť, že ráno sadnem a teraz budem čakať na trade. Áno, dá sa to takto robiť, viete si nájsť rôzne coiny, ale ja proste netradujem na páku skoro nič iné, sem tam Ether a tie väčšie meny, sem tam, keď je fakt, že brutálna príležitosť, tak raz som zošortoval Doge, hej, to som vám o tom písal. Ale raz, dva proste, hej, kašlem na to, lebo, čítam tu čať, čo tu píšete, lebo to proste je pre mňa veľký risk, hej, keďže aj tak si musím odsledovať Bitcoin a Bitcoin napríklad, vy začnete niečo shortovať, Bitcoin sa otočí, zrazu začne ťahať smerom hore a rovno vyťahne ten coin smerom hore, hej, a vy ste napríklad v shorte, alebo opačne, vyzerá to všetko tam nádherne, úplne úžasne, začnete longovať ten coin a proste Bitcoin trošičku sa otočí a stiahne kompletne ten coin do úplných, hej, že vás vyhodí stopka, čiže preto radšej tradujem iba Bitcoin. Ale dlho som už nešortoval. A odkedy som prestal ísť tým štýlom, čo sa toho týka, že dobre, chcem byť trader, musím trader byť, musím tradovať, musím proste fungovať, musím robiť longy, shorty, tak odkedy som to prestal robiť, tak mám aj viac času na videá, oveľa lepšie, akože možno menej zarobím, lebo určite menej zarobím, lebo keď sa aktívnejšie venujete tradu a máte dobrú stratégiu, čo si myslím, že mám, tak sa dá na tom viac zarobiť, ale zase viac nervov, viac stresu, viac času vám to zabije, o hodne viac vám to času zabije, čiže lebo ja napríklad, keď investujem, alebo teda ja som zistil, že mám také vlny, hej, nejaké, hej, že mám raz týždeň taký, že tradujem ako psychopat v kuse. A potom mám také obdobie, že nič, krátkodobé portfólio, potom zas nič, hej, že vôbec nič neriešim. Teraz napríklad mám obdobie také, že zas prechádzam na krátkodobé investície a to hlavne skrz toho, že čakám na Bitcoin, hej. Čakám na to, že či teda prepadneme cez rezistenciu alebo pôjdeme cez support. Keď pôjdeme cez support, tak po dlhých týždňoch si využijem krásny, luxusný nejaký long, v ktorom zas budem a hlavne v tomto markete, hej, longovanie pre mňa je také, nie že upokojujúce, ale dám long a viem, že mám pokoj, hej, že proste tento market je stále nasmerovaný správnym smerom a to je smer hore. ICP už je na Binance? To si robíš kozy, ako by povedali Češi.
Neverím. Dobre. Prejdeme, alebo teda budem rozprávať aj niečo iné, nielen coiny, čiže, ale mňa zas tie coiny, to ako sa teraz rozprávame, ma trošičku viac upokuje. ICP. No ale ešte nie je na, je na Coinbase Pro. Ty vole, tak rýchlo ho zaradili Coinbase Pro? Huobi, ale Binance ešte nie. Zaujímavé. A tu je napríklad také, že či investovať alebo neinvestovať. Podľa mňa treba čakať určite na ten coin, pokiaľ, alebo teda aspoň ja budem čakať na ten coin, kým si nájde nejaké svoje dno. Lebo ja neznášam do niečoho vstupovať, keď sú zalistovaní, hej. Nechám tomu priestor, popozerám si ten daný chart, hej, jeho high je na $700, čiže... Akože tu na tento chart to neukazuje, ale viem, že to ICP, ten futures bol... No, ja neviem, ako oni to tu vypočítajú, musím si to až normálne prečítať. Lebo toto je psycho. No neviem, musím si to ešte fakt dočítať. No dobré, ale určite netreba na to IOU. Ale na klasika, hej. Čiže teraz tu nás sedia na 280. Nechám tomu ešte čas, ale to je presne ten projekt, ktorý... Aha, hej, hej, zo 700 na 280. To je presne projekt, ktorý aspoň má nejakú možnosť vidiny, hej, by som povedal. Než nejaké Shiba, Akiti a tak ďalej a tak ďalej. Lebo tu na fakt, že bol výskum, bol research, developeri na tom pracovali 5 rokov, mám taký pocit. Sice zaspali dosť dlhú dobu, hej, 5 rokov, ale zase možno fakt je to komplikovaná vec, že nič nevznikne takto, hej. Možno fakt, že mohli trošičku pridať, ale aj tak, hej, proste je to niečo nové, alebo teda Nie, že niečo nové, ale teda konečne prišli s tým svojím projektom, vyšli s niečím novým, čiže, alebo novším, ale môže to aspoň niečo znamenať. Než taký Doji Doge, hej, napríklad dnes som pozeral na poplatky na Dojiho, tak tie sú akože siede katastrofálna bola na Dojiho, hej, predvčerom mám taký pocit, kedy tie poplatky tiež leteli do úplnej šialenstiev. A to ešte sa to nepribližovalo ani Etheru, ani Bitcoinu, hej, kedy Bitcoin a Ether zažívajú také poplatky na dennej báze, hej, a nie je to tak úplne v prdeli. Zás príde niečo extra, kedy vyskočia oveľa vyššie tie poplatky na alebo teda transakcie na ITER sieti a až tedy je to celé v prdeli, hej, čo sa ITERu týka, napríklad ako teraz. Dobre, Binance. FTX je už pár dní, ale to sú len futures. A ICP je na Binance. Čiže je na Binance, dobre, tak ja si to potom checknem. Ten ICP má hrozné skoky na cene. Áno, áno, to budú, to, lebo to ešte len teraz zalistovanie. Ono ináč teraz... Teraz je to najhoršie, teraz je to originál 50-50, hej, keďže ten market sa bude ustaľovať. To proste, hej, ľudia budú, dobre, nakúpim, niečo zrobím, panika, predávam, hej, že teraz tej misky vák a príde, ešte tam nie je volume, hej, čiže aj plus aj Bitcoin do toho dumpuje, čiže teraz to bude masaker. Ale treba tomu nechať čas, hej, ako je na tom Chia? Lebo Chia tiež mala výkyvy, dosť veľké výkyvy. Lebo ja na Chiu nechám tak a ja si ju potom vytradujem, ak budem mať nejakú históriu, ak budem vidieť, že support rezistencie. Čiže taká tá, vyzerá to tak teraz na Chiu, že dobrá hodnota bola pri zhruba nejakej 500 alebo 600. Teraz tu nás sa odrazili od 950, takisto tu na od 950, čiže možné vytváranie nejakého supportu, ale zase chcem čakať proste, lebo je to veľmi, veľmi krátky čas, hej, od 5. mája do prakticky 10. mája, čiže najlepšie by bolo, ak by mali aspoň mesiac, hej, tam by to bolo ideálne, čo sa tradu týka. Keďže myslím si, že akože Chia nie je nič nové,
Ale nemusí to byť zlý coin, hej. Uvidíme, že ako sa k tomu postaví komunita. Dobre. Koza coin. Bake ide dole, oplatí sa. Dobre, prejdeme na coiny asi. Ale keď prejdeme na coiny, tak to potom ukončíme raz, dva. Dobre. Ešte si idem čeknúť, že koľko ľudí je tu na. 453 ľudí, 246 lajkov, čiže dajme ešte nejaký like a prejdeme na coiny, teda keď chcete coiny, ale koza coin to je, to fakt existuje. Hej. Veľa takýchto divných coinov existuje, ale to je zás možno, hej, koza coin je, koza je u nás názov, hej, pochybujem, že to je akože koza. Alebo ak to je koza, naša slovenská koza, tak díky moc. Povedz nám niečo o Solane. Čo chcete vedieť o Solane? Sushi, Injective. Kde pracuješ, Tommy? V mojej kancelárni práve teraz. Dobre, ideme na coiny. Zatiaľ chalani, Jozef, ahoj. Tomáš, zaregistroval si Pool X? Nie. Solana only up. Oplatí sa teda hodlovať Solanu a Band Protocol. Dobre, Solana. Solana má ináč ďalší progres, čo sa týka partnerstva. Zas tam niečo vznikalo nové nejakých. Už to až normálne prestávam sledovať, lebo veľmi veľa projektov tam začína budovať na Solane. Alebo teda sa chystá výjsť zo Solanou vonku. Čiže Solana. Dobre, najprv si prejdeme Bitcoin. Dobre, Bitcoin, 4-hodinovka, hej, stále shortík. Ináč, treba pozerať aj na EMA-ka. Zatiaľ aj na tie, na shortovanie je to debilina, fakt. Akože dosť ťažko, hej. Extrémne ťažko shortovať. Lebo tu nás je nad EMA-kami, čože môže raz, dva udržať. Čiže skôr asi na menších timeframoch sa to dá dosť brutálne využiť. Dvojhodinovka. Dvojhodinovka je ešte tu na podpora práve tej 200-ky. Toto môže byť celkovo dobrý level na otáčanie. Aj keď, hej, veľmi skoro o tom rozprávam, lebo ešte tam vôbec nesme. 55,555. Čiže, ale tu na nevyzerá to zatiaľ vôbec, ale že vôbec na žiadne otočenie. Čiže ďalší follow-up by som povedal. 45 minútovka, ani náznak otočenia, dokonca ešte aj odmietnutie na ADX, hej. Žiadny cross, žiadny follow-up práve tej zelenej línie, nepokračovalo to. Čiže medvede to majú pod kontrolou na 45 minútovke. Na 45 minútovke aj na 30 minútovke? Aj na 30 minútovke by som sa nečudoval, keby na tých menších timeframoch to začalo strieľať minimálne po tie EMA-ka, lebo tu na to na dosť veľký brutál na 30 minútovke, hej. Signál na long prišiel prvý signál na Stochastic RSI, čiže to bola táto sviečka. Ďalší signál na VT Crosse prišiel tuna, ale ako si môžete všimnúť, ani len náhodou to nebolo potvrdené ADX. Čiže ADX môže byť veľmi dobrý ukazovateľ toho, že či sa teda otáča ten daný market alebo nie. Lebo tuna to bolo mega odmietnutie a následný dump, ďalšia sviečka, kedy ADX sa odrazil, alebo teda nenastal tam cross, ale nastalo tam odrazenie, až nádherné odrazenie, tak okamžite červená sviečka, obrovská červená sviečka, alebo teda viacero červených sviečok, a kebyže tak na tope, hej, neznášam to naznačovať na tope, lebo je to také, že YouTuber si tam nabije len viac percent, ale od toho uzatvorenia sviečky alebo otvorenia sviečky to sú zatiaľ teda necelých 2,7%, čiže možno bude fakt, že tieto indikátory sú ideálnejšie na shortovanie práve na menších timeframoch. Neviem, či chcem ísť na tie timeframy menšie tam tradovať, lebo to tam zabijem veľa času a energie a nebudú videá. Uvidím, keď budem mať chuť tradovať, možno si to odskúšam. Dobre, Solana. Solana 43. Pod dole. Dobre, Solana vyzerá nie príliš dobre stále. Hej, ďalej. Na dvojhodinovke vyzerá to tak, že by sme mali dumpnúť ešte nižšie. Zatiaľ teda celkovo dobrá úroveň 42, že nám na dvojhodinovke je tu práve 200.
Čiže to by nás mohlo udržať, ale podľa indikátorov, hej, na dvojhodinovke vôbec ani náznak otáčania, takisto VT Cross, hej, žiadny náznak otáčania, stále červená bodka, čo už reprezentuje medveďov, a takisto táto línia, ktorá napreduje alebo sa dvíha do tých vyšších, serióznejších hodnôt, čiže môže to vyzerať tak, že aspoň na dvojhodinovke a hlavne aj a hlavne aj sentiment rastie, hej, čo sa týka negativity. Čiže možno aj tento level, aj keď málo kedy sa to oplatí takto znázorňovať, ale možno tu nám nastane ďalší odraz a to by znamenalo otočenie aj týchto dvoch línií, hej, že možno by mali šancu ďalšie bíci na ďalší push smerom hore. Ale zatiaľ špekulácia. Ale zatiaľ to na dvojhodinovku určite nevyzerá tak, že by sme sa mali odrážať do tejto línie. Zatiaľ. Upozorňujem, zatiaľ. Ale určite 42 bude ďalšia kumulačka. Ďalej, dobre, ďalej to budú levely 39, stále aktívna 34 a u mňa stále veľmi aktívna 29. Hej, úplne najideálnejšie by bolo BIM, nádherne vyplní tú 29-ku, žú, naspäť hore. Úplný ideál, hej, alebo odraziť sa, hej, ísť trošku do strany a ísť vyššie. Dobre, 4-hodinovka, takisto žiadne otočenie, vôbec nič. 12-hodinovka, takisto negatív, ešte aj v tu v strede, v týchto stredných hodnotách, nie veľmi dobre, a chystáme sa na 12-hodinovke práve do tej negatívnej sféry, čiže vyzerá to tak, že budeme mať test, hej. 38 tiež pohode kumulačka a 34 by tiež mohla byť úplná pohodička, čo sa kumulácie týka. Ak teda veríte tomu danému projektu, je čisto a čisto na vás. Vidím, že tu máme nejaký US Force ICP je na Binance. No a vyskúšam, že či ICP USDT. No neviem, ja to už pozriem. Bím ho, nech sa páči. Dobre, ideme na úplne, čiže na 45 minútovke sú tam ešte len dve sviečky, je to jedna ešte neuzavretá, bude končiť 16 minút, o 16 minút, čiže 5 minútovka, bim, bac, nech sa páči. Ináč to sa dá potom možno využiť, hej, ale zatiaľ teda totálne pod kontrolou a to pozerám akože 5 minútový, hej, chart, to sa proste nedá, ale treba to nechať a proste dumpnúť. Ťažko naskakovať na také projekty, ktoré ešte len prídu. Ale zase dobrý top, hej. Ak budú napredovať so svojím projektom, tak ako sľubujú, že budú a zmení to kompletne celý svet a internet a všetko tak isto okolo, aj keď si myslím, že hneď zo začiatku to takto nebude, tak si myslím, že to all time high, ktoré majú teraz, aj keď veľmi idem dopredu, hej, najprv určite to potrvá mesiace, pokiaľ by sa mohli dostať na tie naspäť hodnoty. Dobre. Litecoin, Nixy, pozrieme, keďže tu niekto písal Litecoin a ešte pozrieme aj určite, ja si chcem pozrieť nejaký coin. Dobre, Litecoin, dvojhodinovka. Litecoin, zatiaľ veľmi nádherný odraz od 21-tky. Upozorňujem, Bitcoin padá, alebo je naladený negatívne, čiže tu môžeme očakávať úplne v pohodičke kumuláčky. Hej, to proste by som sa teraz fakt, že zameral na kumulácie, lebo keď Bitcoin bude pokračovať, ak neodrazí sa od tej 55 500, čo som spomínal, tak proste môžete sa pripraviť na to, že celý market proste trošičku skrváca. Čiže teraz byť skôr taký, že či niečo dosiahne svoje high. Litecoin prekonal tú šialenú hodnotu toho predchádzajúceho all time high $370, čiže toto bude celkovo signifikantná hodnota, alebo teda psychologický moment pre Litecoin, ale vôbec by som sa nečudoval, ak by nás dokázal stiahnuť Bitcoin na 328, možno 350, ale okamžite to treba vyskúšať potom, alebo teda nie som finančný poradca alebo niečo také, ale ak nejaký taký coin, Ether, Litecoin, Polkadot, Solana,
Cardano, hoc čo iné, alebo Matic, a čo je tu dlhšie a má nejaký progres, má niečo zaujímavé, čo ponúka marketu, ak po prerazení nejakej signifikantnej hodnoty, šialenej hodnoty ako all time high, hej, prekoná ten level, začne napredovať a je stiahnutý alebo bude potopený Bitcoinom skrz toho, že Bitcoin padá, okamžite sa môžete spoliahnuť na to, že ten coin si ešte nepovedal svoje slovo, lebo bol príliš rýchlo zbrzdený niekým alebo niečím, a tým je Bitcoin. Čiže ja sa práve na takéto veci pozerám pozitívne. Čiže Litecoin teraz skôr na kumulačku, hej. Skôr akože zatiaľ na dvojhodinovke nemôžem povedať nič zlé. Skrz toho, že sa odrážame na 21-tke. Zatiaľ teda, hej. Čiže zhruba nejakých 10 hodín nás to drží. Hej. Jedna sviečka, druhá sviečka, tretia, štvrtá, piatá, a to sú zatiaľ teda piatá ešte neukončená, 43 minút, ale všetko tu sú dvojhodinové sviečky. Čiže 10 hodín tu proste bojuje s tým, že sa odrážame od 21-tky. Čiže od tej hodnoty $377. Príliš mu veľmi nepomáhajú rôzne indikátory, hej, ktoré možno tu nastane nejaký test, ale zatiaľ odmietanie, hej, zatiaľ ďalší follow, aby mal teda prísť smerom dole. Dokonca ADX. ADX vyzerá troška lepšie, lebo tie medvede sa zatiaľ ešte poriadne neotočili, ale ani tí bíci už proste nemajú zatiaľ teda náladu. A to je určite vďaka Bitcoinu. Ale nespoliehal by som sa na to, že nás tu teraz potiahne na nejaké šialené hodnoty, hej. A hlavne uvidíme, hej, keď Bitcoin sa zastaví alebo prestane robiť paniku na markete, tak Litecoin, on sa odrazí, hej, mal by sa teda odraziť o 370, ak Bitcoin prestane robiť paniku. Upozorňujem, hej. Čo sa týka štvorhodinovka, takisto ešte čerstvúčky signál na short, práve ešte neukončená sviečka, čiže to môže vyzerať úplne nejako ináč o 41 minút, ale predpokladám skrz toho, že ako je naladený Bitcoin, že táto sviečka ostane negatívnou a ostane červenou, a tým pádom ostane aj ten signál dobrý, hej, čiže druhý signál, ktorý bude shortový, čiže prvý signál nastáva práve tu na počas toho crossu, takisto to podporuje RSI, ktorý tiež prechádza z toho overbought teritoria do neutrálnej hodnoty. Tá neutrálna hodnota končí, alebo sa kedy sa to pretkne medzi bullish teritorium do bearish teritoria, je to presne tá 50-ka, hej, tá stredová línia, tá stredová zóna. A tu nás si môžete všimnúť, že neviem prečo to tak nemajú indikátory nastavené, mne to stále potom vymaže, alebo teda neukazuje mi to na každom jednom indikátori. 50-ka alebo tá 50-bodová hranica je práve to bullish teritorium. Čiže tu, keď sa začneme odrážať, alebo keď sa niečo odráža, alebo zažijeme nejakú korekciu a odrazíme sa práve od tej 50-ky, sme stále v bullish teritorium, a to môžete vidieť aj na Litecoine, kedy zažil korekciu, alebo teda zažíval korekciu, a tu nastalo presne odrazenie na tej zlomovej hodnote, kedy neprešli sme do bearish teritoria, do teritoria, a stále sme boli v bullish teritoriu. A všimnite si, hej, že tu sa nasmerujem teraz presne od toho odrazu, že čo spravil Litecoin. Litecoin sa nám krásne tu naodrazil presne od EMA-ky, ale aj vďaka tomu, že sme sa odrazili a ostali sme v tom bullish teritorium, tak sme sa dokázali potiahnuť hore. Čiže to je také trošička vysvetlenie tej zóny, keďže na tom Stochastic RSI to nie je zobrazené. Ja to vidím, ja to o tom stále rozprávam, ale tak asi už teraz si to môžete zaznačiť, lebo na tom indikátori to proste nie je zaznačené. Čiže stále sme ešte v bullish teritoriu, ale treba sa pozerať hlavne na otočenia. Čiže toto môže byť zatiaľ, na to sa môžeme pozerať ako na obyčajnú korekciu, čiže si vybrať práve 21-ku a 30-ku EMA-ka, ktorá nás vtedy pekne krásne podržala, a takisto tu bolo nádherné odrazenie, čiže tu nás môžete všimnúť, že Litecoin sa dostal do bullish teritoria, čo sa Stochastic RSI týka, práve tu na pri týchto daných hodnotách, hej. Čiže odvtedy Litecoin prakticky stúpa, hej. Ale to všetko vám ukážu tie väčšie timeframy. Aj keď štvorhodinovka je takým tým ultimátnym timeframom na tradovanie aj na investovanie, si myslím. Dobre, 12 hodinovka, zatiaľ žiadny signál na short, ale to ono pomaličky príde, alebo teda tu nastane ďalší test, hej. Keď prepadne táto línia cez túto, tak to bude ten prvý shortový moment na 12 hodinovke, ale 12 hodinovka je trošička väčší timeframe. Dobre, Roman,
Ďakujem ti veľmi za 5 evríčok, ďakujem ti veľmi pekne. It už bol vedúci. Ondrej, nie, môžeme ísť aj na It. Dobre, ideme na It. It, ináč It. Tu som chcel, alebo teda chcem ukázať jednu vec, keďže niekto písal, že It vám už prináša zimomriavky, tak sa chcem pozrieť, alebo teda chcem vám ukázať možno, kde by sme vedeli pozrieť, kam sa It zastaví. Čiže teraz sedíme na Ether $4,128. Jeho high bol 4200 niečo. A môžeme si pozrieť, ak tu teda tá história je, čož tu je, alebo nie. Asi na Bitstampe by som to mal riešiť. Á, dobre, je to tu. Dobre, čiže kam by sa mohol zastaviť IT? Teraz treba povedať, že možno IT trošičku vydýchne, čož nemusí byť pravda ináč. Kam sa pozerať, že kde sa môže zastaviť IT, je práve pri tejto zóne, čo sa Bitcoin Ether týka. Toto môže byť naša rezistencia v dolárovej hodnote. Čiže po väčšine to tak býva, že ak máme nejakú históriu, dobrú históriu voči Bitcoinu, hej, napríklad ako má ETH BTC, tak niekedy to takto býva, že ak nemáme nejakú históriu dolárov na dolárovej hodnote, lebo tam proste nemáte to s čím porovnať, keďže ETH prekonáva svoje a dosahuje nové all time high, tak niekedy sa oplatí pozrieť aj na pár voči BTC-čku, aby ste si vedeli určiť, že ako ďaleko ešte môže teda porásť ten daný coin, respektíve Ether, pokiaľ narazí na nejakú neviditeľnú hodnotu rezistencie voči dolárovej hodnote. Čiže tu nám máme 15%. Čiže ETH USD, ideme teraz na... Prečo pozerám na USD? Jednak je to aj kvôli ekonómom, skrz toho, že sa to ľahko tak traduje a ja sa na to stále tak pozerám, že ja nepredávam svoj Bitcoin voči, alebo teda nevymením svoj Bitcoin v holding portfóliu za ETH, lebo chcem nakumulovať viac Bitcoinu. Ja si nepredám to svoje HODL portfólio a čo sa týka toho trading portfólia, tak tam to riešim tak, že keď je, dajme tomu, že vytradujem Matic, tak ho predám za, alebo teda mal by som ho teoreticky predávať za USD a USD si potom poviem, že dobre, čo chcem nakúpiť alebo čo chcem s tými danými peniazmi spraviť. Ale ja to tak nerobím, ja to rovno prevediem do toho daného konkrétneho coinu, ktorý chcem nakúpiť. Čiže ak mám záujem o Bitcoin, hej, že dobre, moje krátkodobé portfólio na Matic mi prinieslo toľko a toľko peňazí, alebo teda znásobil som tú danú hodnotu, ktorú som tam mal, tak rovno to predám, nechám si tú svoju prvotnú investíciu, čiže viem, dajme tomu, že nakupujem za $1,000, čiže $1,000 zainvestujem, alebo teda nechám si v USDT-čku, alebo premením do USDT-čka a ostatné peniaze, čo mám, proste nakúpim tú danú kryptomenu, ktorú chcem nakumulovať. Čiže niekedy sa stane tak, že proste to nemením na USDT a z USDT neviem kde, ale rovno to napríklad zamením, keď mám záujem o Solano alebo niečo, hej, tak nebudem to riešiť, ak je pár Matic a Solana, tak to rovno vymením za Solanu, mám vybavené. Čiže to len také gro. Dobre, 15% od terajšej hodnoty. Dobre, díky. Od terajšej hodnoty, čo sa ETH-u týka. Od toho topu, no odtiaľ. Čiže $15 je... Či 15% je hodnota $4,800, $5,000, hej, plus minus. Medzi týmito hodnotami, tam by som sa pozeral, že možno tam by sa mohol zastaviť ETH, ale to hlavne skrz toho, že, alebo teda ak jeho progres nebude pokračovať, môže to byť raz, dva zastavené práve terajšou cenou Bitcoinu, alebo to, čo práve teraz robí Bitcoin. Čiže vidíme, že ETH by si chcel aj vydýchnuť na tom 4-hodinovom timeframe. Prečo ja tu nemám žiadny ten líniu? Čo ja to nepozerám? Aha, to mám na Bitstampe. Dobre, na 4-hodinovke. Na 4-hodinovke to veľmi pekne vidno, že začína prvý náznak shortu na 4-hodinovke. Je tu prvý cross. Cross je potvrdený. Hej, čiže to je dobre. Vraciame sa z toho
overbought teritória, naspäť do normálu. Medzi 80 a 50 je to stále bullish teritorium, ale je to taká tá normálna hladina, kde by sa mali pohybovať indikátory. Čiže vraciame sa z overbought teritória naspäť do toho neutrálne, do tej neutrálnejšej hodnoty. Je tu cross aj na VT crosse, lenže teraz proste ten sentiment na ITR bol obrovský, čiže preto to je v tých horných pozíciách, ktoré ešte vôbec ani náznak návratu neukazujú. Stále sentiment veľmi hej tu na medvede, veľmi sa do toho nechcú pchať, čiže stále pod kontrolou bíkov. Prvé otočenie, ale toto by som ignoroval, hej, tieto veci by som ignoroval, hlavne počas takého silného pushu, a keď je to v tom, alebo dlho sa to drží v tom overbought teritoriu alebo oversold teritoriu, hej, čiže tu na je obrovský tlak stále ešte na buy, vidno to podľa ADX. Určite by som sa ale pozeral na... Teraz je ITER taký, že ITER je to isté pre mňa, čo Bitcoin. Proste sme v takej fáze marketu, že ja nie príliš veľmi rád shortujem. To je môj osobný názor, vy to môžete vyskúšať. Ak ste vynikajúci shorter, hej, že ste nejaký totálny, že scalper a máte v tom brutálnu skúsenosť, využívate väčšiu páku, skalpovanie vás baví, idete po ultra malých timeframoch, hej, a viete si tu nájsť ten pravý short, hej, že príde napríklad tu na prvý signál, príde tu na signál na VT crosse, je to, alebo teda nie je to tu na potvrdenie ADX-om, ale že proste využijete tento short na väčšej páke, čo ja viem, od toho daného signálu po, vidíte, že tu je podporovaná práve zatiaľ tou stovkou na 15 minútovom šarte, čiže tuna, čiže využijete si takýto trade malý, ktorý vám reprezentuje nejakých 2,4% podľa tej mojej stratégie, hej, nevyužívajte ju, ak nechcete, vy musíte mať jasno v tej danej stratégii. Ja celkovo skalpovať neskalpujem, lebo ma to nebaví, mňa takéto trady, nechcem si zvyšovať páku, lebo proste nechcem si, neviem to teda asi, hej, mne osobne vyhovuje menšia páka, menej tradeov, mám vybavené, ale dá sa to aj v tomto markete, ja to osobne nerobím, treba riešiť menšie timeframy. Čo sa týka 4-hodinovky, tam na 4-hodinovke vyzerá tak, že by sme teda mohli sa odražiť, alebo teda pozrieť sa na hodnotu 3856 dolárov, čož nám reprezentuje práve tú 21-tku a takisto aj 30-ku. Hej, čož je dobrý level na to, že od ktorej sme sa odrážali, alebo od ktorej sa často IT odrážal. Čiže tu na odhodnoty 2300 dolárov IT v kuse 4-hodinovku len olízal tú 21-tku a išiel hore. Olízal 21-tku, išiel hore. Olízal 21-tku, išiel hore. Teraz to celkovo ešte aj súhlasí tá 21-tka, že tu máme nejakú tú zónu supportu. Hej, keďže si môžete všimnúť, že na 4-hodinovke 1, 2, 3, 4, 5, 6 sviečka zatvorená nad touto hodnotou, čož je zatiaľ hodnota 3849 dolárov. Zhruba. Plus minus. Čiže IT stále vyzerá dobre, hej. Treba mu nechať priestor. Zatiaľ nedá sa to hovoriť, že príde nejaká obrovská korekcia. Skrz toho, že sme na tú 21-tku. Ak presiahne tú 21-tku, potom zase, hej, áno, vidíme nádherné odrazenie alebo teda prerazenie tej danej hodnoty a následne si môžeme určovať hodnoty kumulácie, ktoré ja už mám teda určené, ak teda niekto sa pozrie na kumuláciu na krátkodobé portfólio, lebo ja nebudem ITER kumulovať, keďže ho už tiež mám nakumulovaný, ale na krátkodobé portfólio alebo na krátkodobú investíciu na to, aby to zarobilo viac peňazí, aby sa mohlo investovať do dlhodobého portfólia, nech sa páči, môže to byť zaujímavá príležitosť. Čiže zatiaľ IT vyzerá tak, hej, že ide si otestovať, aspoň teda čo sa týka 4-hodinovky 21-tku a tým pádom by som už ani nešiel nižšie, hej, zatiaľ vám teda povedať nikto asi teda nepovie, že to teda zdrbe totálne na nejaké minima. Čiže zariadiť sa podľa 2-hodinovky, hej, podľa 2-hodinovky tu na vidno, že tu na je, ešte si ju trošku upravím. Tak to je tá zóna. 3800 až 3850 alebo 20, hej. 20 je 30. Čiže využíva tieto body. Stále je to o tom o kumulácii. Dobre. Dobre. Toto som si chcel pozrieť, keďže zaznamenali prieraz predchádzajúceho all time high.
Áno. Zaznamenali prierast predchádzajúceho all-time high na daily charte. Čiže SAP vyzerá masakrálne a dokonca som tu mal aj úrovne a ďakujem aplikácii, že mi vôbec nehlasila, že sme prerazili túto zónu. 3,5, dobre. Tuna nemusí byť mysnutá situácia, čiže, alebo teda príležitosť. Na SXP-čku je to na hodnote 4,3 dolára. Teraz Bitcoin dumpuje. Teraz Bitcoin dumpuje, možno sa oplatí počkať na nejaké low, alebo aspoň teda na túto hodnotu. Ešte by som nechal aj túto zónu, respektíve skôr takto. 3,75 a 2,80. Skôr 3,75 na 4 hodinovke, tá 4,30 je celkovo súhlasí aj s 200-kami. Uvidíme, že čo všetko spraví Bitcoin, lebo proste musíme čakať na Bitcoin. Ale zatiaľ, čo sa indikátorov týka, je 4 hodinovka jednoznačným dump smerom dole, takisto vrátenie sa, zatiaľ teda v bullish teritoriu, ale zatiaľ teda nádherný cross, hej, čiže druhý potvrdzujúci indikátor, ktorý nám potvrdzuje to, že by sme mali dumpovať teda nižšie. Čo sa 4 hodinovky týka, zatiaľ nás drží tá stovka. Ale je tu pomaličké otáčanie, alebo teda strata tej medvedej sily. Čiže možno tá hodnota toho EMA 4,50 nemusí byť extrémne zlá. A treba si počkať, hej. Tí, čo ste vychytali tieto nákupky, určite by som ešte čakal, hej. Čakal by som a možno prvý odpredaj by bol práve pri 4,30. Aby ste si zabezpečili profit a ak sa to odrazí, stále máte niečo zainvestované, ktoré vám bude ťahať peniaze, ale zabezpečíte si profit skrz toho, že keby to dumplo až na tie zase vaše nákupky, tak proste sa to už neoplatí, hej, predávať. Čiže zás by ste museli čakať príliš dlhú dobu, by ste mali vložené peniaze, ktoré by vám čakali na to, kým sa to spamätá. Bitcoin bojuje o odražení. Dobre, dáme si chilis. Dáme si chilis a rozmýšľam, že, lebo dnes sa mi nechce, fakt, že dnes mám taký blbý deň, dnes asi nebudem toho rozoberať príliš veľa a celkovo čakáme na Bitcoin. Proste všetko to teraz bude závisieť stále od Bitcoinu, že čo sa udeje. Čiže, chilis, dobre. Čiže rozoberiem nejaké ešte 2-3 coiny a spravíme si livestream, spravím videa na nejaké coiny, čo tu napíšete, ja si ich potom pozapisujem. A spravíme livestream možno ešte aj štvrtok, uvidíme. Zatiaľ je teda pondelok, stredu, normálna klasika, hej, spraví toto a toto. A keď budem mať energiu, tak spravím aj dodatočne štvrtok, kedy môžeme rýchlo prejsť správy a rovno potom na chart, že sa s vami ani nebudem rozprávať, len budeme brať chart. Uvidíme. Ale dnes nechcem byť príliš dlho, aj keď som tu už asi dlhšie. Dobre. Chilis. Chilis vyzerá fakt, že tie správy, ktoré prišli, sú úplne vynikajúce. 12 hodinovka vyzerá tak, že ešte stále sa ťahá smerom dole, čož nám prináša príležitosť to, aby sme začali rozmýšľať o Chilis pri 0,38. Ufik, dobre. Ja si dám aj na TradingView radšej alert. Keďže aplikácia ma dneska sklamala. Add alert. Dobre, čiže príležitosť, nádherná príležitosť. Chilis má jednoznačne dané, hej, tú vyššiu hodnotu. Ešte začínal sa odrážať, alebo taká celkovo nejaká, taká jeho brzda prichádza pri 0,56. Čiže kopec príležitostí na nejaký ten, ak sa využije táto spodná hodnota, tak len po tú 50... Keď si pozriete líniu, tú čiarkovanú, tak si môžete všimnúť ten imaginárny zónu. Nie je to ani rezistencia, ani support, ale dosť, alebo ona často bola prekonaná a bol tam aj jeden fake. Čiže, ale dosť často tam bolo nejaké pozastavenie marketu alebo odrazenie marketu. Čiže to je nádherných 47%, hej.
už len pri minimálne tejto zóne. Čiže prvá nákupka alebo možná kumulačná zóna pri Chili's 0,38. Ďalšia zóna pri Chili's je taká všelijaká, nejaká. Čiže Chili's by celkovo pomohlo, ak by neprepadol pre tú 0,38. Je 0,28 a potom spodné levely sú fakt, že až také totálne veľmi nízke. Ale tento projekt proste oni majú stále viac a viac partnerstiev. Čiže skôr asi by som to dal tuna na 0,12 centov a potom ďalší. A ultimátka, čož pochybujem, veľmi pochybujem, ale zase môže sa stať, hej. Chili's je dobrý chart. Pekne vyzerá ten chart. Dobre, Chili's, 12 hodinovka. Pokračovanie, hej, downtrendu, jednoznačné odmietnutie na viackrát, hej, raz, dvakrát na 12 hodinovke, čo je veľmi dobrý, veľmi silný chart. Takisto v bearish territorium, áno, sú pod 50, čiže bearish territorium, čiže ďalší leg down. Čo sa týka Chili's, tak takisto aj VT cross, hej, ale zase blíži sa do toho oversold teritoria, čo je dobré. Dobre, čo sa týka sentimentu, tak tu na, už ani medvede, ani býci nie sú nejako, stále medvede sú v držaní, hej. Ten sentiment je zatiaľ teda vychladnutý, hej, na tých 7 bodoch, čo je dosť málo. Čiže zatiaľ taký boj, menší boj medzi bíkmi a medveďmi, ale medvede zatiaľ teda vyhrávajú, a to vidno aj na čarte, hej. Prepad, toto sa možno dá zošortovať na nejakom menšom timeframe, keďže cez 12 hodinovku alebo teda cez taký krutejší level stovky sme prepadli 0,46, čiže už sme pod tou danou hodnotou, čiže môže to letieť na nižšie hodnoty. Celkovo na 4 hodinovku je brutálne tlačený smerom dole EMA-kami, takisto, hej, VT cross, alebo teda stochastic RSI aj dole, VT cross dole, ADX dokonca, ADX medvede v plnom držaní dokonca, ešte aj ten sentiment na pokračovanie toho shortu rastie, čiže celkovo zaujímavá príležitosť na Chili's. K tomu supportu je to nejakých 15% plus páka, alebo celkovo nemusí to byť zlé, hej, a hlavne teda keď mu dopomáha aj Bitcoin. Dvojhodinovka, mega sťahovaný smerom dole, hej. Akože nejdem predbiehať, hej, je to, toto je level, ktorý supportu, ktorý proste ktorý drží, čiže tak by som to dal. Čiže nejdem hovoriť, že teda nás to udrží alebo neudrží, ale je to proste support, treba ho rešpektovať. Čiže medzi 0,37, 0,36, dvojhodinovka to isté, hej. Dobre. Dobre, ja už nemám, čo by som pozrel, čiže zoberiem ešte dve coiny od vás. Dve, úplne jedno. Pre mňa. Injective, keďže sme o tom rozprávali. Injective na supporte zatiaľ bojuje, ale ten boj nie príliš vyhrá, keďže, alebo teda vyhráva, keďže začína to byť tá istá story, čo pred Chili's. A toto sme videli veľmi veľakrát. Ak sú IMA, je to dvojhodinový chart, čiže tam sa to vie celkovo dosť rýchlo otočiť. 20 minút do ukončenia tejto sviečky. Ďalšia sviečka, ak sa zatvorí, alebo teda otvorí pod týmto levelom, zhruba nejakých $16, $17, veľmi zle pre Injective, čiže stlačená cena smerom dole. Na dvojhodinovku to vôbec nevyzerá, čo sa týka RSI, aby sa to začínalo točiť takisto. Aj VT Cross vôbec nevyzerá tak, že by proste chceli z hore ADX. ADX trošičku strácajú tie medvede tej sily zatiaľ, hej, ale stále to majú pod kontrolou, ale tu je to dosť rozhádzané. Dobre, štvorhodinovka, tam sú dve stovky, čiže možný level ešte nejakého, ale to, ten chart nevyzerá tak, že by sa chcel udržať. Skôr by som sa spoliehal už na tú líniu, ktorá je zaznačená tu na 12 hodinovka. 12 hodinovka je down tiež. Hej. Čiže Injective zatiaľ teda vyzerá tak, že si pôjde zapýtať ešte nižšie hodnoty. A to je vynikajúca príležitosť. Na čo? Na to, aby sme si zaznačili nejakú tú kumulačnú zónu. Prvá kumulačná zóna, aj keď je to také rozbité tu na... Možno by som sa nespoliehal na túto zónu, alebo teda... Dobre, je to 14,70. 14,70 plus treba rešpektovať práve EMA-ky, ale aj túto zónu, čož... Alebo túto líniu,
čož je taká dlhodobejší support, čož je na hodnote $13 zatiaľ, hej, čiže ono sa to bude, čím dlhšie to bude trvať, kým dojdeme k tej línii, tak tým vyššia tá cena bude. Ale niečo, hej, prvá kumulačka $14, 14,70, ďalšia, čo sa 12 hodinovky týka, pozriem to na 12 hodinovom čarte, ďalšia zhruba niečo okolo $13 a už keď sme pri tej 13-ke, tak aj keď to tam predtým nedošlo, ale môže to byť jeden taký rýchly week. Ako hovorím, všetko to záleží od Bitcoinu, lebo Bitcoin, keď si teraz prdne a pôjde pod 49 tisícku alebo na 49 tisícku veľmi razantným tempom, všetko to pôjde do kytek veľmi rýchlym tempom a tým pádom by to možno vedelo vykryť aj tú 960. A potom ďalší taký, ten najsilnejšia rezistencia a z toho teda support by mohol byť už až až tu na zhruba nejakých $5, 5,50 a tá úplne spodná, a to môže byť úplne že najultimátnejšia línia, zóna pri injective, keď pôjdu pod ňu, tak je to v prdeli. Ono by to bolo už dosť prdeli, keby zo $17 spadli na 3,50, ale toto je tá zóna proste. All-in Shiba? Hej, čo robí Shiba? Dobre, ešte jeden coin od vás, ktorý prvý uvidím. VeChain. Hneď pod Injective. Pozri, prosím ťa, Best Token. Dobre, pozriem Best, lebo ho mám. Čiže je to logické, že by som ho mal teda pozrieť. Best Dollar, Best Tether, ale dobre, radšej pozriem Bitfinex. Best Down, takisto. Ale tu nie je volume, to tu nie je volume na tom... Na tom Best, to sa nedá ani pozerať na TradingView. Akože je tu nejaká hodnota dvoch suportovaná, ale hej, štvorhodinovka proste dole. Celé zle, chart veľmi zlý. Veľmi zlý chart. A toto asi to isté som pozrel, čo? To nie, nie, no nie sú tu dáta, hej, ale nie, Best, nie. Neviem to pozrieť na TradingView. Celé zle. Aspoň chart, hej. Ja token mám ešte za toho ich IDO či ICO, či čo, ako sa to volalo. Čiže mňa celkovo ten token nezaujíma. Ja ho držím skrz toho, že ja využívam Bitpandu. Čiže myslím si, že z dlhodobého hľadiska to môže byť to isté. Ak sa budú zväčšovať, čož vyzerá, že sa zväčšujú, to môže byť veľmi to isté ako Binance. Nie dolárovej hodnoty, ale toho sentimentu. A prečo to mám červené? Dobre, posledný coin, ktorý pozeráme, je VeChain. VeChain vyzerá tak, že si pôjde otestovať tú, minimálne tú 200-ku. Na 4-hodinovke ani náznak otočenia, dokonca tu naprišiel krásny cross na ADX a okamžitý drb potvrdenia. Uf, toto je ináš dobre, čo chcete vidieť na tradingu, na hodzakom tam firme. Prvé potvrdenie, hej, shortu prišlo na tejto sviečke, tu naprišiel VT cross na tejto tyrkysovej, červeno-tyrkysovej sviečke, čiže prvé potvrdenie a ešte predtým na tejto sviečke prišli dva signály, dva, to je úplne jedno, neriešte to, aspoň teda ja to nebudem riešiť. Tu na tejto sviečke prišiel spolu Stochastic RSI a takisto aj ADX cross. A hneď na to potvrdenie VT crossom. Čiže vyzerá to tak, že VeChain, kumulačka, minimálna kumulačka, alebo teda ak chcete využiť short, tak využijte short, je to čisto na vás. 0,18 a potom tie nižšie hodnoty sú tiež toľkovo cukríkové, 0,14 a 0,12. 12 hodinovka vyzerá takisto ďalší follow-up, hej, tu na ešte ani nenastal cross. Toto bude veľmi dôležité pre VeChain na 12 hodinovke. Ak nastane tu na odraz, tak to môže byť veľmi pekný push smerom hore pre VeChain. Ale ak príde cross, tam to už až také pozitívne nemusí byť pre VeChain. Určite by som ešte nezabudal, alebo normálne by som si... Neriešil by som to, že či to tam dôjde alebo nedôjde. Taká tá ultimátnejšia hodnota je 10 centov. A na daily to celkovo bude súhlasiť aj s EMA 200. Keďže pochybujem, že rovno touto sviečkou drbneme tu na dole. Hej, čiže celkovo ten level 10 centov môže byť celkovo v pohode. A takisto, hej, 0,12 je stovka na
na daily charte. Ešte by som možno dal jeden level, taký vyšší, že by to boli také skoky. Wow! Je 0,16. 0,16 a pol. Dobre, dámy a páni. Toto bol posledný coin, o ktorom som nechcel rozprávať. Keďže som sľúbil, že to bude posledný a pozrieme sa na budúce, sa môžeme pozrieť na niečo. Čiže ja si to teraz zaznačím. Čiže pozerali sme Injective. Aby som bol férový. Ja som rád férový. Čiže pozerali sme Injective. Best tam nerátam, lebo tam sa to proste nedalo. A čo som ešte pozeral? Hot. A tu nás môžete všimnúť, že ako mám krátku pamäť. VeChain. Toto sme pozerali. Čiže na ďalšom livestreame troška odignorujem Injective, Hot a VeChain. A môžeme sa pozrieť. A tu si zaznačím ďalší livestream. Aj keď kto dá donate, berie kartu proste. Ďalší stream. Tak to je proste. Stream. Pozerám, že niekto tu dáva e-gold. E-gold, Phantom, keďže to bolo spamované. A dobre. Tak na Solanu sa budeme pozerať, to je jasné. Na ETH sa budeme pozerať a na BTC. Veď sme sa pozerali. Dobre, nie, to v pohode môžeme zakončiť. Bitcoin môžeme zakončiť livestream, alebo zakončovať livestream. BTC nepreploma. Díky TradingView. Bitcoin. Bitcoin is going to moon, ale moon je niekde dole. Je niekde dole ten moon pri hodnote 52, 51. Nie, na Bitcoine, čo sa 4 hodinovky týka, extrémne odrazenie, hej, žiadny cross na smerovanie smerom hore, čiže vyzerá to na ďalší bleed, hej, alebo na follow-up. Zatiaľ proste nás tu drží tá 200, ale hej, indikátory zatiaľ ani náznak otočenia. Dvojhodinovka, Tu na fakt, že si treba všimnúť, alebo teda keď ukončím ten livestream a budeme na tej 55-ke, nie že rovno pôjdete, že sell, 50-ka páka, alebo 100-ka páka a sell, lebo tu na pozor, hej, na ten level, na dvojhodinovke, 55,555 plus minus, proste, lebo tu nás môžete všimnúť, hej, od tejto zóny dosť brutálne prepadol Bitcoin, hej. No, dosť brutálne. Akože žiadna, z dlhodobého hľadiska, žiadna katastrofa, hej, 14%. Ale tu nás si všimnite, hej, že prepadol. Zobudenie toho, alebo teda náznak toho, že možné otočenie, odrazenie zhruba od tej 55,500, následný drb smerom dole, taký menší bar head asi. A vystúpanie, odrazenie sa zase od tej línie, aj keď ten wick bol vyššie, ale odrazenie sa a ešte na jedrane ten wick potvrdzuje tá 200. A potom prerazenie prišlo také nudné, hej, že nič sa prakticky nedialo, ale tu na zase bolo odrazenie. Čiže to isté môže byť aj tu na. Aj keď to teraz veľmi tak nevyzerá podľa všetkých indikátorov, keďže ten odraz, no dobre, hej, netreba predbiehať, hej, lebo ten odraz tu na potom po tej korekcii prišiel, hej, taký neočakávaný, hej, že nastal ten cross. A teraz to isté zatiaľ sa treba pozrieť, hej, že to RSI je presne, sa blíži do tých istých bodov, ako to bolo predtým. Čiže možno sa to stočí, ale toto vyzerá oveľa dramatickejšie. A. 45 minútovka. Žiadne otočenie. Dokonca ešte aj na ADX dostávajú silu práve tie medvede. Čož, nem dobre. 30 minútovka. Puf. 30 minútovka. Tiež, medvede. Macovia tuna prišli naspäť do tohto marketu. Dobre, dámy a páni. Sme tu. Hodinu 50 minút. Ty vole, ja tu 1.30 asi proste nedám. 378 ľudí, 339 lajkov. Ďakujem vám veľmi pekne za tento livestream.
Čili sme pozerali veľký tato. Cake sme nepozerali. A ešte si to dám cake. Cake. A hlavne, že si tu chcel byť pred hodinou končiť. No, niekedy to tak býva. Pomohol mi tento livestream, čože dobre. URL na tvoj Discord. Dobre, ešte to tu hodím. Uf. Pozerám, že ľudia mi písali na Discord. Vyjadrím sa zajtra. Lebo dnes idem ja do kytek. Ešte musím to nastrihať. Čiže poprosím crypto.com. Crypto.com čo? Chart, lebo to určite nebude. Alebo to, že si chceš objednať kartu a chceš tam dostať už nie 50, ale 25 dolárov. Extra. Alebo eur. Už ani neviem, že či je to dolár, alebo niečo. Nemám URL pre crypto.com, ale stačí ti zadať toto, aby si mal úspeť v bonuse. Hej, ten referral code V6NAI981FA. Dobre, co žíkaš na Coin Audius? Duffy, už nejdem žíkať nič, lebo zase sa tu zamotám, jak sa ja viem, jak sa ja poznám a proste Audius stále skvelé. Si myslím, že veľmi zaujímavý coin projekt. Chart netuším, keďže som na ňo nepozeral. Môžeme si ho potom dať do niekedy toho live streamu. Káva. Kávu som už mal, alebo kávu si chcel odsledovať, ale nejdem usledovať nič. Nechám tomu ešte minútku a pol. A potom spustím nejakú tú hudbu, muzičku, ktorú som... Dobre, funguje tu hudba. Dobre, ďakujeme za info, veľký Ascending Triangle na BTC. Na akom timeframe? Áno, je. Ale to je zase dobre. To je zase dobre. Dám pokračuje. Dobre, dámy a páni. Kam nastaviť nákupku na BTC? Nevieme, lebo. Ja som aj vysvetľoval Bitcoin niekedy pred chvíľkou. Lebo proste čakáme na ten posun, hej. Môže byť veľmi rapidný, ale určite by som sa pozeral na ani nie na 52, skôr na 51 až 49 500, čiže takýto veľký jump skok, ale skôr nechcem predbiehať, ale skôr na tú 49, hej. Tá 49 by bola úplne v pohode, hej. Tam by sa prakticky potvrdzoval ten trojuholník alebo tá zóna, no neviem, uvidíme, ukážu to indikátory. Dobre, dámy a páni, normálne mám dosť. Nezabúdaj buy Shiba Inu New Sun. Áno, idem si kúpiť, idem predať svoje dlhodobé portfólio a idem si kúpiť nie Shiba Inu, lebo to je už prakticky, už to tu trvá nejakých 12 hodín, to už je veľmi staré, čiže pôjdem si kúpiť niečo iné. Hej, ja mám poodle psa, čiže dúfam, že bude nejaký poodle coin a možno mi zarobí nejaké peniaze. Počkaj 2 hodiny, nie? Tak to ešte 5 minút. Lang. Dobre, ja som ho posielal... Ja som ho posielal na vyjadrenie do budúceho streamu. Aha, dobre. Dobre, ale tak Chili's určite. Chili's vyzerá zaujímavé, hej? Hlavne, že je to pri tých... Lebo fakt, že nechcete investovať do tých coinov, ktoré proste... Sotva koukam? Môže byť. Fakt, že nechcete investovať do coinov, ktoré sú proste na nejakom tope. Díky za livestream. Áno, ak môžem poprosiť, ak sa vám to páčilo, určite roztrepte ten like button. Tome, používaš Freedom. Ďakujem za Litecoinik. A ešte...
Kodak, nebudem to prvé ko dávať, keďže si Kodak s pred ko ďalším, čiže nebudem to tu, lebo to okamžite vyznie ako nadávka, čiže Kodak, ďakujem za 0,1 UMA, ďakujem ti veľmi pekne, keďže som tu zabudol čeknúť a to mi akurát spraví tie 2 hodinky. A takisto Freedom, ďakujem ti za 0,01234 Litecoinu, ďakujem veľmi pekne. Tome, používaš Nexo, Celsius, BlockFi nebo podobné služby na uvierovanie coinu? Znáš projekt Kasha? Neviem, že ktorú Kašu myslíš, keďže tých Kasha mám taký pocit, že je už viac. Mimo iné, môj favorit na gain 10x do konca roku. Môžeme sa pozrieť na Kašu na ďalšom livestreame, čiže ja si to zapíšem, lebo ja to zabudnem určite. Ďalší livestream. Kaša. Dúfajme, že majú aj chart. A Nexo Celsius BlockFi nepoužívam skrz toho, že nejako mi to nie je príliš príjemné odovzdávať niekomu môj Bitcoin na základe toho, že zarobím tam nejaké percento. Viem, že treba využívať každú jednu, alebo ja som za to využívať každú jednu príležitosť, ale dosť som sa snažil na to svoje Bitcoin portfólio, alebo teda Bitcoin hodling, aby som mal taký hodling, ako mám. A akorát som teraz Roberta prečítal to, čo tam napísal, že akú inú. Dobre, čiže nie, zatiaľ to nevyužívam skrz toho, že predstavuje to príliš pre mňa veľký risk proste zarobiť nejakých 6% APY, čo znamená ročne. Mám taký pocit, že je to 6%, neviem, netuším. Ale mám taký pocit, že je to tak, lebo Pompliano proste v kuse tam o BlockFi niečo, len už to ide vonku a dnu a vonku bez toho, aby som nad tým rozmýšľal. Tak nechce sa mi to tam dávať. A hlavne, hej, KYC, no najväčší problém všade. Ako nie, že mám problém s KYC, ale mám problém s KYC, asi. Na čo? Dobre, dámy a páni, 1.58 a 30-40 sekúnd, čiže budeme púšťať hudbičku, keďže to budú 2 hodinky. Za chvíľku končí 4-hodinovka, áno, ale to keď tak budeme za chvíľku, tak proste to tu ja neskončím, lebo zavrie sa 4-hodinovka a otvorí sa 4-hodinovka, musíte počkať na otvorenie, čiže teraz je to, ale skôr fakt, že počítam väčší dump, alebo nevyzerá to tu nič, že by sme sa začali otáčať, alebo že by sme sa chceli otáčať, hej. Jediná naša záchrana pred tým, aby sme padli nižšie, možno na hodnoty 52, 51 až 49 500, čo už bude úplne, ale že úplne v poriadku, je práve tá 55 555, zhruba niečo. Dobre, sme tu 2 hodinky, hodinka 59 minút 30 sekúnd, čiže ja vám veľmi pekne ďakujem všetkým za podporu, za priazeň, za každý jeden donate, čo ste mi poslali, ďakujem veľmi pekne, vážim si to celkovo. Takýto livestream som asi aj potreboval, aby som zbavil zo seba tú negatívnu energiu, ktorú som dnes mal a ešte bola aj podporená, čiže ďakujem veľmi pekne, ešte nejdem ani spať, Rudolf, keďže musím nastrihať toto video, dať ho na správy, aby som vám to uľahčil, aby ste si pozreli len správy a nemuseli si pozerať celý livestream, čiže zajtra vystriham ešte tie coiny, alebo možno dneska a ja vám zatiaľ prajem pekný deň, vidíme sa v ďalšom videu, nejakú muzičku vám dám na dobrú noc, čaute.